Dalo by sa hovoriť o ekonomii, o jeho sociológii a ja sa zameriam len na filozofiu. Konzervatívci majú také heslo, že najprv práca, potom zábava. A ja by som to v rámci materialistickej filozofie otočil, že najprv zábava, potom práca. Takže začnem vtipom marxistickým. Možno, že ho poznáte, že sa pýtajú Marxa a Engelsa, že čo by ste radšej chceli, ženu alebo milenku? A Marx hovorí, že ja som tak rodine založený, takže ja ženu, že mám ženu. Engels je taký bon vivant, takže ja radšej milenku. A potom sa pýtajú Lenina, čo by ste chceli radšej, ženu alebo milenku? A Lenin hovorí, že obidva. Že vy, ako, tak vy ste taký revolucionár, nečakali, že budete taký, ako, že to vás až tak nebude zaujímať. No a že prečo? A on, že no lebo žene by som povedal, že som s milenkou a milenke, že som so ženou. No ale že čo by ste robili potom? Učil sa. Takže tieto sedenia filozofické, čo som si všimol, majú byť také otvorenejšie pre ľudí. Ja sa budem snažiť hovoriť ako prístupne, ale potom sa môžete pýtať, alebo musíte, ak nerozumiete niečomu. Ale pri Marxovi je tá špecifickosť, že ani na akadémii sa o ňom nehovorí veľa z nejakých dôvodov, čo budete môcť vlastne sami posúdiť, že či to je relevantné, alebo či to je oprávnené. Aby som to na úvod povedal vlastne, čím sa zaoberá Marx, tak Marx vo všeobecnosti v podstate hovorí, sa snaží, jeho témami sa točia okolo snahy oslobodiť sa od štrukturálnych obmedzení mocenskej dominancie a útlaku, tak vo všeobecnosti. Ja som si to rozdelil do takých troch častí. Prvá vec veľmi zaujímavá na Marxovi je, že ranný Marx začína s témou takoutou echt filozofickou, a to je otázka ľudskej podstaty. Vo filozofii máme na tú otázku veľa odpovedí. Je to, neviem, Lacan povie, že človek je rečová bytosť, že je nejako ukotvený v jazyku, niečo podobné ako Heidegger, alebo Aristoteles hovorí tiež o človeku ako rečovej bytosti, ktorá sa pohybuje v nejakom spoločenstve, v nejakom polis. Augustín hovorí zo stredovekej filozofie, že človek je bytosť stvorená na obraz Boha, čiže má slobodnú vôľu a môže si voliť medzi dobrom a zlom. Koho ešte? Levi Strauss hovorí, že človek sa pohybuje niekde, alebo je taký konfliktom medzi prírodou a kultúrou. Alebo Benjamin Franklin hovorí, že človek je nástroje vyrábajúci živočích. No a Marx vlastne čo povie? Marx povie v 11. téze o Feuerbachovi, že Marx filozofy doteraz svet len rozlične vysvetľovali, ide však do toho zmeniť. To v podstate znamená, že pre neho tieto pohľady na svet sú rôznymi interpretáciami. Môžeme vidieť svet tak, ale on dáva dôraz na zmenu. Ten svet a náš pohľad na ňo sa mení a my máme tú schopnosť ho meniť. Čiže vníma človeka ako bytosť, ktorá zároveň vytvára podmienky svoje, v ktorých žije, dáva si sám zákony a sám je vlastne tým činiteľom. Čiže pre neho je subjekt vníma prakticky, ktorý je schopný sa aj oslobodiť. Marxová odpoveď na tú otázku ľudskej podstaty je, on hovorí takou francúzsko-nemeckou verziou, že ľudská podstata je das Ensemble der Gesellschaftlichen Verhältnisse. Ensemble je francúzske slovo. A vyjadruje, že ľudská podstata je súborom spoločenských vzťahov. To znamená, že spoločenských vzťahov, že Marx nehovorí, že vychádzajme pri otázke človeka a jeho podstaty z jednotlivca, že on vytvára spoločnosť. Ani nevychádzajme zo spoločnosti niečoho, čo je nad nami a čo ovplyvňuje ľudí, ale on hovorí o vzťahoch. On hovorí, nie je to jednotlivec, nie je to ani niečo nad ním, ale sú to vzťahy medzi ľuďmi.
vždy človek je vlastne v nejakom vzťahu k ostatným ľuďom. S ľuďmi, s ktorými pracuje, s ktorými sa stretáva, ktorých ľúbi, nenávidí, s ktorými si mení veci, ktoré potrebuje. Čiže je to súbor spoločenských vzťahov. To je prvá časť. Druhá časť, vlastne aby som doplnil, to znamená, že niekedy, keď robíme veci napríklad na individuálnej báze, dokážeme ovplyvniť väčšiu časť kolektívu. Alebo kolektív, čo spraví skupina ľudí nejako, ovplyvní nás pozitívne alebo negatívne, alebo nejakým spôsobom proste. Druhá časť je, tu sa dostávam k tej jeho kritike, to je kritika ideológie. Marx tejto veci, on bol veľmi taký ironický a rád reagoval na súčasníkov jeho, aj na predchodcov, na Hegla, na Sukmeňovcov, sa z nich smial a potom oni, sa im to nepáčilo. A v tejto veci ideológie nadväzoval napríklad aj na Maxa Stirnera, Stirner je čelo, lebo má veľké čelo. A Marx Stirner je vlastne taký anarchista, bo Marx Stirner hovoril, že každý koncept, každá univerzalita, ktorú ľudia veria, je nástrojom dominancie. Hovorí, že musíme sa oprostiť od všetkých konceptov veľkých, lebo to je spôsob útlaku ľudí. Čiže musíme sa zbaviť konceptov, akékoľvek vás napadnú. Štát, cirkev, Boh, komunizmus, ľud, ľudstvo, firma, čokoľvek, čo je väčšie a presahuje jednotlivce, je zlé, pretože podľa Stirnera je to nástroj útlaku. Všetko sa to vlastne, že choď tam do vojny, choď sa nechať zabiť za vlast, za vyššiu myšlienku, za toto a tamto. Marx hovorí, že on vychádza z toho, že nezahádzuje taký ten koncept abstraktný, ale hovorí, poďme sa opýtať, na základe čoho je ten koncept vytvorený. Čiže ako vznikol a komu slúži. Čiže neberie ten problém tak paušálne, že kašlíme na to, to sú nejaké hlúposti. Hovorí o tom, že človek má tú schopnosť vytvárať, teda potrebuje na svoje prežitie nejaké existenčné prostriedky, či sú to veci ako jedlo, ošatenie, bývanie, nejaký voľný čas a tak, čokoľvek potrebuje. A tým, že sa získava tieto existenčné prostriedky, tak mení prírodu, ale mení aj seba, čiže je tam taký dialektický vzťah oboj strany sa. Mením seba a tým sa vytvára. Čiže vychádza z toho. Jeho zaujíma tá vec, ako sa spoločnosť štrukturovala, ako sa delila, ako prišiel niekto a sa usadili ľudia a začali pestovať si zeleninu, chovať zvieratá. A teraz hovorí, že tak tu sa rozdeľuje spoločnosť, sa delí na dve sféry, na manuálne pracujúcich a na intelektuálne pracujúcich. Všimol si, že tá intelektuálna sféra ako keby sa odtrhla od tej manuálnej a začala fungovať samostatne, sa autonomizovala. Čiže ľudia zrazu, vlastne bol tam niekto stále, kto mal ako keby moc nad tými ľuďmi. Buď to bol nejaký kňaz, ktorý hovoril, že pracujte, na druhom svete sa budete mať lepšie, alebo to bol nejaký politik, nejaký vládca, ktorý vlastne nepracoval sám, ale dokázal ovplyvňovať život tých ľudí. Marx nehovorí, že to sú všetci ako skorumpovaní ľudia, ale hovorí, že tieto dve sféry sa oddelili. Tá ideologická sféra, kam patria filozofia, aj náboženstvo, právne zákony, on sa pýta, že ako veľmi sú odtrhnuté od toho skutočného života, ktorý ľudia žijú. A vlastne vďaka tomu je schopný ich kritizovať. Čiže ho zaujíma tá otázka delby práce a v koho rukách sú prostriedky, ktorými sa tá spoločnosť spravuje. Kto hovorí, že robte toto, tamto.
Čiže Marxovi išlo poukázať na ten rozdiel medzi vedomím a realitou. Napríklad niekto povie, nejaký politik povie, že už bude dobré. Už však máte, môžete voliť, môžete robiť, čo chcete. A potom príde niekto a povie, že no ale ja tu nemám peniaze, akože keď vidíte, že tu je proste dosť veľká vrstva alebo skupina ľudí, ktorí vlastne tie vaše reči nespasili ešte stále. Čiže to je taký ako chvíľ koreň toho tej prvej marxistickej kritiky. Postaviť to do určitého protikladu. Čiže zaujímavé na Marxovom vnímaní ideológie nie je to, že ľudia sú hlúpi, obmedzení a slabí, že ale vy aj tak nepochopíte nikdy, ako sa veci majú. A ani nehovorí to, že ľudia sú bezbranní. On nepovie, že ľudia, a teda tí mocní, ktokoľvek to je, sú takí všemocní, že nikdy neprenikneme k tomu, ako sa veci majú. Marxova poňatie ideológie a na, akože spôsobu, akým sú ľudia ovládaní, alebo akým sa udržiavajú veci tak, ako sú, aby sa nezmenili. Marxová teda pohľad na ideológiu je ten, že ľudia majú možnosť to zmeniť a dá sa to poznať. Nie je to, že sa to nedá, ani že tí mocní sú takí mocní, že sa im to nedá zabrániť. Aby som zacitoval zo svojich poznámok, to znamená, limit praxe jednotlivcov, to znamená, tak ako ľudia žijú, je limitom pre intelektuálne prostredie. To znamená, to ako my žijeme, tvorí istý limit pre to, čo sa nám hovorí, alebo ak ste ma porozumeli, nejak inak by som to povedal. V podstate ľudia, alebo ten ich materiálny spôsob, ten ich život, či majú na to, kde bývať, čo jesť, či sú skutočne slobodní. Ten skutočný život tvorí ako keby istú materiálnu hranicu pre ideológiu. Ideológia funguje, ale nie je absolútna v tom zmysle, že by sa nedala nevidieť, alebo by sa nedalo naraziť na jej hranice. Niekto na nich nenarazí nikdy, niekto nemá problémy s materiálnou sférou, bude mať vždy čo jesť, bude mať vždy na tie drahšie veci a takto. Čiže Marx vníma ideológiu ako taký sen. Sen o univerzalite, o tom, že spoločnosť nie je rozdelená, ale je jednotná. Že, že nie sú to ľudia, ktorí vládnu a sú ovládaní, ale vlastne je tu istá ideológia, ktorá funguje v prospech všetkých ľudí. Veď zarábaš síce 10-krát, 20-krát menej než ja, ale môžeš dosiahnuť to, čo ja. Či je to v skutočnosti tak, aké veľká štatisticky ako veľmi možné, to je tá druhá stránka. Alebo máš tie isté možnosti kúpiť si to, čo ja. Máš tie isté možnosti dostať sa do neba a ďalšie veci teda. Čiže to je tá ideologická stránka a potom v skutočnosti, čo to znamená pre človeka. Takéto, by sme to mali nazvať, že mýty, nie ideológia, ale mýty, sú tým, že teda príklady týchto mýtov môže to byť historický mýtus, náboženský mýtus, komunistický mýtus, liberálny mýtus. Napríklad, či to bol, neviem, Stalin, alebo Hitler, alebo v podstate ľudia z modernej doby, ktorí povedali, že poďte chrániť národ. Poďte chrániť dejiny. Tí ľudia boli vlastne ochotní sa v prospech nejakých záujmov, nejakých ľudí, vrhnúť do vojny a nechať sa tam zabiť. Pričom tí, čo to hovorili, väčšinou nebojili. Alebo napríklad máme americké akcie. To môžeme vôbec hoci vidieť, či to je Európa, Amerika. Mocenské záujmy tak povedia, že musíme ísť brániť náš svet proti teroristom a potom prídu novinári a si pýtajú, že vlastne vy prečo nejdete bojovať? No, ja nie, ja som ten, čo to vymyslel. Čiže to je tiež podoba kritiky. Je podoba kritiky liberálnych mýtov alebo liberálnej ideológie, že vlastne môžete všetci nakupovať.
No, že ja si neviem nájsť prácu a u nás v našom kraji je zamestnanosť teda taká, že 20-25% a voľné miesto je jeden zo 100 sa zamestnaní ešte. To sú štatistické údaje. A on povie, že no ale tak, ale máš tú možnosť, mohol si sa učiť a môžeš vycestovať. Čiže stále je tam taký ten rozpor medzi tým. Kritika ideológie je práve poukázanie na tento rozpor toho, ako to je v skutočnosti, alebo ako by to možno mohlo byť. Marx je tento moment. Veľmi zaujímavým príkladom je takým, do čoho sa bol ochotný, a tým uzavriem túto časť, druhú, je taký silnejší príklad, čo Marx, do čoho sa tiež púšťal, bolo, že keď si zoberieme deklaráciu práv človeka a občana, ľudské práva, to sú veci, ktoré ľudia všeobecne uznávajú až na niektoré krajiny, si hovoria, že vlastne každý má právo na majetok, na súkromie, na voľbu a ďalšie veci. No ale Marx hovorí, že ale to sú tiež isté, to je tiež v podstate istá idea, ktorá je síce univerzálna, ale nie je večná. Ak sa pozrieme na dejiny, a to je tiež v podstate spôsob, akým Marx kritizuje ideológie, že pozrieme sa na nich z historického hľadiska. Bolo to vždy tak? A komu vyhovuje tento spôsob, táto ideológia? Tak sa pozrie na ľudské práva a povie, že no a z staroveku také spojenie, čo my tu teraz máme, že sloboda a rovnosť, to vôbec nebolo. V stredoveku to popierali, až teraz v novoveku to prišlo. Druhá vec je, čo to je vlastne za spojenie? Zoberieme si, že tam je, máme slobodu, a neviem, zvoliť si, rovnosť, teda každý sa môže zamestnať, každý si môže čokoľvek kúpiť, s každým by sa malo rovnako zaobchádzať, ale keď sa pozrieme na to bližšie, tak tam chýba napríklad tá solidarita, také to spojenectvo medzi ľuďmi, taká snaha alebo potreba pomáhať, obrátiť sa na druhého človeka, spolupracovať. Čiže toto je tam ako keby dané bokom. To znamená, že jednotlivec je na základe ľudských práv nositeľom práva nakupovať bez ohľadu na status a majetok, čo je vynikajúce. Ja môžem prísť do obchodu, môže prísť žobrak do obchodu a môže prísť boháč do obchodu a môžu si všetci nakupovať, to znamená, sú si rovní. Lenže druhá vec je, že Marx sa pýta po tej materiálnej stránke a môže si to ten druhý dovoliť. Ako sa dostal ten k tým peniazom a mal by rovnaké šance a tieto otázky následujú. Čiže v tejto kritike to nemá len taká intelektuálna zábava. Marx ide ešte ďalej a hovorí, že ale to je skupina ľudí, ktorí sú objekt, alebo ako keby spredmetneným, objektivizovanou podobou tejto kritiky každej spoločnosti. A u Marxa je to v modernej dobe, v kapitalizme, proletariat. Proletariat nie je taký výmysel, že prídu ľudia a si povedia, že ako ja som si prečítal Marxa, že mohli by sme to tu zmeniť. Proletariat je v podstate niekto, koho vytvára kapitalizmus. To je to poprenie toho systému, ktorý systém vyplavuje a stále je týchto ľudí viac. To môže byť človek, ktorý vlastne už nemôže ďalej pokračovať, nemôže takto žiť. To nie je človek, ktorý si povie, niečo prečíta, niekde podebatuje. To sú v podstate ľudia, ktorí prestali veriť ideológii, pretože ich samotný život ich neguje. Ju neguje, tú ideológiu. Napríklad, aj na Slovensku sme mali také príklady, keď boli v 20. rokoch, myslím, protesty ľudí, kedy nebolo čo jesť za krízy, tak vraj, ja som si všimol, že takým opakujúcim sa motivom bolo nie, že ako nejaký muži si vkrčme povedali a ideme do toho, ale ženy vyhľadali svojich mužov, že nemajú čo dať deťom, že nemáme cukor, nemáme múku, že chod dať čo robiť, tak išli. Čiže to nie, proletariat je toto, proletariat nie je, proletariat je v podstate ako keby vyvodenie dôsledkov z fungovania kapitalizmu, ktoré tie rozdiely má rozširovať.
Čiže proletariat nemá tie hodnoty ako patriotizmus, zisk, vlastníctvo, lebo on je vlastne tým, on žije opak, on vidí, že jeho vlast alebo jeho národ na ňu v podstate kašle, vidí, že zisk žiadny nemá, že vlastníctvo v podstate žiadne nemá a že v podstate je to stále horšie, že tú víziu, ktorú mu stále niekto slubuje, vlastne sa nenaplňa. Ako keby ho už aj prestalo baviť to, že na druhom svete to bude lepšie. Sice ale, samozrejme, Marx rozberá aj toto, že sú to veľmi, ideológia je veľmi ako schopný nástroj, ako v podstate, ako ľudí udržať, aj keď sú v zlých podmienkach, že nevadí, však ale chudoba cti netráti a podobné veci. Čiže to bola taká druhá časť, ak chce k tomu niekto niečo poznamené, to mám pokračovanie pro ešte jednu časť kritiky. Tá ďalšia časť po ideológii je, Marx začína tak kapitál, takú tú akože veľkú nudnú knihu, čo tam ľudia, tak to môže byť také uvedenie, že si to môžete sami prečítať s tým, že tam to není čoho báť. Ja som tiež vedel, že prečo sa tak hlboko a dlho venuje proste jednej veci, že prečo proste nepovie. To je vec tovarového fetišizmu. Čo to znamená? Marx definuje kapitalizmus, okrem toho, že je to nejaký socioekonomický vzťah, teda kde žijú nejakí ľudia, nejako ekonomicky spolu fungujú, tak je to spoločnosť, kde prevláda tovarová výroba. To znamená tovar. A tovar, on si všimá, že kapitalizme sa stále viac, to znamená nielen, že to nastane a je to, ale stále viac a viac a viac sa komodifikujú sociálne aktivity. Komodita, tovar, komodifikujú sa. To znamená, ja som sa pýtal svojho brata, takže a jeho kamarátov, že podľa čoho si rozhodujete, že na akú vysokú školu pôjdete? No, že ja chcem ísť tam a tam. A že prečo tam? No, lebo tam sa dobre zarobí. Čiže už naše rozhodnutia sú podmieňované, určované vlastne tým, že čo nám to vyniesie. Nie tým našim záujmom, že taký, aký chceme byť, alebo aký sme, ale podriadíme sa vlastne tomu, že je to pre trh práce lepšie. Čiže nerobím to pre samotnú tú vec, ale robím to pre peniaze, robím to pre niečo, čo je medzi. To pripomína trošku takéto, nie je také, že Marx si to cucol z prsta, také expresívne povedané, ale to sú, v podstate nám sa dajú vystupovať rôzne reakcie a toto je napríklad na Kanta. Na Kant hovoril, že ako pristupovať k tomu druhému človeku ako k cieľu, nejakú prostriedku. A toto je v podstate tiež, že pristupovať k veciam druhým ľuďom nie k prostriedku, že ľudia chcem využiť. To vidno aj na tom napríklad, že ľudia predávajú svoje tela pre peniaze, ako je prostitúcia. Marx to hovorí, no však aj my sa predávame, vlastne predávame svoju pracovnú silu. Čo je zaujímavé, že vlastne my si volíme činnosti, na ktorých vlastne najviac zarobíme. To znamená, nerobíme toto, čo nás baví a keď tam sa v podstate dotýkam toho, môžem dotknúť toho konceptu odsúdenia, že človek svoju prácu robí vlastne preto, aby sa uživil a je mu odsudzená tá práca, vlastne sa ho netýka. Robí ju preto, ako keby len aby vlastne naplnil tie potreby a je mu to odtrhnuté od toho. Aj druhí ľudia sú vlastne, tak musím tu s vami byť a takisto je mu odtrhnutý aj sám sebe vlastne nevie, že tak toto ja som chcel a nebár sa, alebo možno hej, možno niekto, vlastne zase je veľa ľudí, ktorí sa nájdu vo svojich, čo je, to určite sa nepopiera. Ale zase je to za, ja neviem, si povie, že ja nemal by som robiť načo iné, lebo z tohto nevyžijem. Čiže je to komodifikácia, že nie len, že veci sa stávajú tovarom, ale my sami vlastne sa stávame tovarom tým, že predávame, Marx si všimol, že vlastne naša pracovná sila je tiež tovar. Tiež ju predávame za istú hodnotu, alebo za protihodnotu a niečo si za to kupujeme. To znamená, Marx si všimá veľmi zaujímavé veci, to je také paradox, ako sa hovorí, že to je materialistický filozof, čo neznamená, že mu išlo o veci a o peniaze, ale že vychádza a všimá si tú materiálnu sféru, stránku našich životov. Vypostaný mikrofón.
tento funguje. Mm-hmm. Že Marx si teda navzdory tomu, alebo na prekvapenie niekoho, že bol materialista, si všimá, že tovar nie len taká materiálna vec, ale obsahuje i materiálnu stránku. To je hodnota. To znamená, tovar vytvoríme nejakú vec, ktorá má nejaký užitok, ale pristupujeme k nej, ako keby fakt mala tú hodnotu, ktorú jej dáme vďaka pracovnej sile. To znamená, ja vytvorím nejakú vec a niekto si myslí, že fakt má hodnotu 1000 hodín niekoho práce. Vlastne berieme ten hrnček, alebo stôl, alebo hocičo, že sú obdarené, že tá vec niekde za ňou, v nej je niekoho pracovná sila alebo niekoho peniaze. To je vlastne táto vec, materiálna vec, ktorá sa dá ohmatať, vidieť, obsahuje istú imateriálnu stránku. A to si Marx všimol, že vlastne tieto vary, ako náhle ich vytvoríme, alebo teda sú vytvorené, tak obsahujú hodnotu. To znamená, naša práca sa premieta do tých vecí, ale nielen tak, že vytvorím nejakú vec a má to hodnotu 100 korún alebo 10 eur, ale to funguje na základe, on to definuje na základe nutnej pracovnej doby a že táto hodnota sa porovnáva s ostatnými vecami. To znamená, koľko sa vytvorí v danom odvetví za túto dobu a s čím sa to dá vymeniť. To znamená, nielen, že je naša práca podmienená, že vytvárame pre trh, ale že je tu sieť vzťahov medzi tovarmi, ktoré ovládajú naše životy. Čo to napríklad znamená? To súvisí aj s odsúdením. Ja napríklad môžem na to, to je príklad, ktorý uvádza jeden môj kamarát, na to, aby som skončil školu, hoci akú, potrebujem dostať toľko kreditov, 30 kreditov alebo 60. A ja na to musím napísať prácu, ja musím niečo možno odučiť, keď som len študent, tak musím spraviť, ja neviem, učiť sa na tie skúšky a tak. Ale niekto dosiahne tých istých 30 kreditov tým, že v podstate vytvorí o mnoho toho viacej. On si sa pripravuje, pracuje, neustále o tom rozmýšľa. A niekto príde vlastne spraviť ten minimum, to minimum, a dostane ten istý počet kreditov. A to isté v práci. Niekto je šikovnejší, niekto je lenivejší, ale v podstate budeme zhodnotení na základe toho istého, čo sme. No tak tu sa to počíta, že si odrobil 2 hodiny, je jedno, že či to bola kvalitnejšia práca. To znamená, že pri tovaroch sa berie do úvahy len tá kvantitatívna stránka. Nie to, s akým tá kvalitatívna stránka, ako som tie veci vytvoril, po kvalitatívnej stránke, ale za ako dlho, koľko som ich vytvoril. Nie to, že sú kvalitnejšie, že sú lepšie, že som im venoval viacej pozornosti, že sú lepšie. A toto je vlastne taká nevyleznica stránka toho, že vytvárame pre trh. Ja by som mohol tú prácu spraviť kvalitnejšie, ale načo? Veď dostanem za to len toľko peňazí a jedno, či tomu venujem toľko alebo toľko času. Čiže keď niekto povie, že stačí mať splnené tieto zákony napríklad, alebo tieto kritériá, tak ja spravím minimum na mňa a potom idem domov a budem hovoriť, že ako nemám rád tú prácu. A niekto robí svoju prácu ako z lásku, ako sa hovorí, alebo že proste venuje tomu viacej, ale aj tak je tomu to vlastne na nič, lebo kto ho ako. A to je tá druhá stránka, ktorú si Marx všimá, on hovorí, že ale čo voľný čas, veď ľudia robia veľa aktivít dobrovoľne. Alebo čo je tá stránka, ktorá sa nedá zhodnotiť po tejto kvantitatívnej, touto kvantifikáciou. Napríklad tie medziľudské vzťahy. Zarábame síce málo, ale máme dobré vzťahy na pracovisku. A toto nám vlastne nezobrie nikto do úvahy, alebo že sa cítime dobre. To je ako keby hodnota sama o sebe. Sú tu teda hodnoty, okrem peňazí, ktoré si všimá, ako je solidarita, ako ja neviem, dobrý pocit z vykonanej práce, voľný čas, ktoré on si všimá, ktoré sú ako keby dôležitejšie. Tu napríklad, že sa povie, že teda treba šetriť niekde na pracovisku, môže napríklad narušiť medziľudské vzťahy.
budem k druhému človeku pristupovať, fú, a čo, keď tento, ten mi zoberie toto. Čiže sa narúšajú prirodzené ľudské vzťahy, kde človek, podľa Marxa, je vlastne tiež ako v podstate bytosť, ktoré, ako som hovoril, ľudská podstata je súborom spoločenských vzťahov. To znamená, ak sú spoločenské vzťahy kapitalistické, tak budem brať svojho blížneho, aby som použil ten kresťanský pojem, toho cudzieho človeka, ktorého vôbec nepoznám, alebo toho kamaráta, alebo možno niekoho z rodiny, ako konkurenta. Veľmi vlastne hrozí, že zoberie moju prácu, že dostane lepší plat, vlastne je môj konkurent. A zase naopak, v spoločnosti, ktorá podporuje tieto vzťahy, môžeme sa mať veľmi dobre, môžeme si pomáhať. Ja vidím, že tomu toto nejde, tak mu pomôžem, či v škole, alebo v práce s matematikou, alebo tak. A on mi zase niečo pomôže, vytvorí lepšiu náladu napríklad na pracovisku. To sú veci, ktoré vlastne, ak hovoríme teraz o kapitalizme, kapitalizmus nevie zhodnotiť. On povie vlastne nie. To sú vlastne korene toho individualizmu. Čiže vlastne človek je ponímaný ako tovar, ktorý musí konkurovať druhému tovaru, ktorého pracovná sila musí byť efektívnejšia, rýchlejšia a lepšie predajná. A tým pádom je pre mňa druhý človek a moja práca vlastne odsudzený, je mi cudzí a vlastne je potenciálny nepriateľ, ktorý ma môže o niečo obrať. Čiže ten individualizmus nie je. Marx nie je moralista, Marx nepovie, že choďte a buďte k sebe lepší a ja neviem, a prečo ste taký sebecký? No on vidí, že to vyplýva z istých vzťahov. Tu je toto ensemble der gesellschaftlichen Verhältnisse, spoločenských vzťahov, súbor. Aké sú spoločenské vzťahy, tak sa ľudia spolu chovajú. Ja predsa nebudem so svojou partnerkou, alebo niekto s partnerom na môže, teda, lebo vlastne tam je iný vzťah. Ale zase, keď druhých ľudí vidím ho ako potenciálneho v podstate nepriateľa. Čiže to sú vzťahy. Z tohto vyplýva, že Marx berie v podstate, ako vníma subjekt. Subjekt on vníma ako súbor produkčných, výmenných a spotrebiteľských činností. To znamená, ja sa snažím žiť tak a môj život je eminentne tým podmienený, ako čo najlepšie vlastne prežijem, to znamená, ako získam nejaké existenčné prostriedky, to znamená, ako sa najlepšie zamestnám, to znamená, vlastne je to neustalý boj s tým, ako najlepšie sa predám, ako najlepšie nakúpim, ako najlepšie niečo vytvorím. Ale to už vlastne je tá práca, vlastne, ktorú ja robím, nerobím, pretože som sa ju rozhodol, pretože som sa vlastne niekde zamestnal. To znamená, on subjektivitu nevníma ako, že to je subjekt individualistický, ale vníma subjektivitu ako súčasťou istých vzťahov. To znamená, ľudia sa za takýchto podmienok menia v podstate na veci. My sme ako keby ovládaní nejakými zákonmi, nejakými vzťahmi, ktoré je jedno vlastne, kto si čo myslí, ale sme orientovaní vlastne na základe týchto vzťahov, na základe konkurencie hlavne. Táto vec sa... Čiže potom, ak hovoríme o nejaké premene spoločnosti, tak tá subjektivita vždy ju treba brať ako súčasťou nejakých vzťahov. To znamená, jednotlivec sa asi ťažko vzoprie takýmto veciam, pretože tá sila konkurencie je tu stále. Ja mám vždy taký predpoklad o tom, že ak ja nebudem konkurovať, tak bude konkurovať on. To znamená, a to všetko nemá byť kritika, ja neviem, nejakých kapitalistov. Marxovi nešlo o to kritizovať kapitalistov, Marxovi išlo o systém, o podmienky. To znamená, on si uvedomoval, že kapitalista je v týchto vzťahoch. Už akokoľvek ho vnímame, alebo buržoá, alebo maloburžoázia. V podstate oni musia byť kompetitívni, to nie je ich rozhodnutie. On si povie, ja ako náhle nekúpim lepšie stroje, ako náhle neznižím ich platy, tak je možné, že zajtra bude musieť prepustiť všetkých. To znamená, to je ten systém, ktorý nemá tú nadstavbu, takú tú jedno, kto v čo verí, ale ide o to prežiť v tom. Najviac vlastne, ako by ste hovorili. Príklad, aby som uviedol, čiže máme tu rozdelenie ľudí na základe nejakých konkurenčných vzťahov, ktoré teda ľudia vstupujú do vzťahov s ostatnými ľuďmi na základe toho, keď si chcú niečo kúpiť alebo predať a potom sú ešte také tie naviac vzťahy. Pričom sú rozdelení, ale niečo ich spája a to je to, že všetci musia pracovať
alebo isté hodnoty, ktoré ich spájajú, že každý má nejaké má nejaké vlastníctvo, alebo je to jednotlivec, to je také všeobecné, ale sú to skôr také roztratené jednotky. V tomto zmysle je teda proletariat efektom modernej sociálnej štruktúry, čiže je vytváraný. Ľudia sú síce odtrhaní od seba, ale majú tam tú možnosť, že ich niečo spája, to ako som naznačil v tej debate. Aby sa to zhrnulo, už by sme sa mohli zvenovať vlastne len na debate. Tie prvé dve časti, teda ideológiu a túto kritiku fetišov, tak ak to zhrnieme, tak Marx vlastne na jednej strane kritizoval idoly, to znamená nejaké sociálne vzťahy medzi ľuďmi sa dokážu zmeniť na niečo vonkajšie, na, že poprime to, že ty vlastníš výrobné prostriedky, alebo máš na vodobnú absolútnu moc, alebo ja neviem, si už jen u tých rodových problémov je to vlastne, že áno, super, ale ty si ten zarábajúci manžel a ja som ako žena na teba úplne závislá. To je vzťah, ktorý môžeme akože zastierať, že no ale on ju ľúbi a tak, ale vlastne celá tá domácnosť závisí na tom mužovi, ak je len on jediný živiteľ. To isté pri v práci. V práci môžeme hovoriť, že áno, vlastne však sme si rovní, ale kto vlastne rozhoduje o tom, či ja tu budem pracovať, kto rozhoduje o tom, či mňa zoberú a takto. Zase to nie je rovnaký vzťah, iba sa tak prezentuje. To isté platí aj v škole. V podstate tam je učiteľ ten, ktorý určuje podmienky a tak ďalej. Čiže toto sú vlastne tieto spôsoby, kde je ten sociálny vzťah nerovný, prekrytý nejakou ideológiou. No ale veď všetci sme zakompláti pre všetkých, čo vidíme, že až tak nie je v realite, ale teda, že je tu sloboda, že je spravodlivo, že robíme to pre ľudstvo. Čiže tá nerovnosť je prekrytá nejakou ideológiou. A druhá strana, tá kritika fetišov, to je tá teraz, čo som hovoril, to znamená, že tu je tá materiálna vec, ktorá je tu niečo ako fetiš, ktorá skôr patrí k zemi, teda nie ako ideológia, ktorá prekrýva tie vzťahy, ale fetiš, ktorý patrí k zemi, ktorá má nad ľuďmi moc, a to sú tie tovar a peniaze. Výroba sa podriaduje výmennej hodnote. To znamená, pri vzťahoch konkurencie, pri tovarových vzťahoch, keď si niečo nakupujem, tam je jedno, čo si myslím, dôležité je, že ako predám svoju pracovnú silu a čo si za to dokážem kúpiť. Tam nie je ideológia, to je v podstate len pohybovanie sa v štruktúrach. To znamená, Marxovi z toho vychádza taká paradoxná vec vlastne, že my jednotlivci sme na jednej strane idealisti a na druhej strane realisti a utilitaristi. Čiže on nehovorí, že vy ste také že ako vy ľudia ste také, alebo my teda ľudia sme také zasnené bytosti, ktoré ako žijú v oblakoch a veria, alebo že sú prílišní realisti a myslia na peniaze. On hovorí, že ľudia fungujú aj tak, aj tak. Na jednej strane veríme v národ, v slobodu, v komunizmus, v Boha, a na druhej strane sme veľmi praktickí vlastne. Peniaze, tovar, koľko za čo. V tomto smysle, to je posledná veta, by podľa neho politika mala byť kritikou týchto ideálov, ale aj zvykov. To je všetko, ďakujem za pozornosť. No, tak ďakujeme za uvedenie, vlastne teraz by mala nasledovať diskusia, takže ktokoľvek z vás bude pocitovať potrebu povedať niečo do diskusie, budeme veľmi radi. Mňa zaujalo viacero vecí tam u vás, ale možno k tej ideológii, aby som zase svoj pohľad doplnil. Ja robím patričkovú filozofiu hlavne a on má jeden vynikajúci článok Ideológia a život v ideji. A tam vlastne definuje, kedy sa nejaká tá idea, s ktorou z pravidla prichádza nejaký filozof na začiatku alebo politik, a tak to bolo aj u Marxa, v ktorom momente sa vlastne tá idea zmení na ideológiu, aký je to vlastne rozdiel. Ja nechcem sa to hrať so slovíčkami, zdá sa mi to zaujímavé. Tak idea vlastne je niečo, za čím ide, povedzme, jeden človek alebo skupina ľudí, nie? Idea bola na začiatku francúzskej revolúcie, to sloboda, rovnosť, bratstvo, to bola idea. Do istého momentu vlastne je, to funguje ako idea, ktorá ťahá akoby tých ľudí a dokonca prepadočko aj tu, tá materiálna stránka, on nie je materialista zase, čiže je podriadená v podstate tej idei, tej duchovnej.
za nejakou myšlienku, kde ľudia vlastne idú, idú robiť revolúciu pre nejakú myšlienku rovnosti, povedzme. To je ideál. Prebehne nejaký čas, samozrejme, niekto sa dostane k moci, no a tá idea postupne, môže sa stať, že v revolúcii, povedzme, sa dostane k moci tá väčšina, ktorá tú revolúciu začala, aj ten proletariat, povedzme, tak v istom momente sa vykryštalizuje nejaká tá skupina mocných z tej väčšiny pôvodne a stane sa v podstate menšinou. No a tá idea sa zmení vlastne na ideológiu, ktorú tá menšina zase musí udržať medzi tou väčšinou, ktorá medzi tým vznikla, keďže sa z nej stane ovládajúca ako vrstva. No a v tom momente vlastne sa idea mení na ideológiu, čiže dalo by sa to nejak tak definovať podľa Patočku. Idea je niečo, čo má pomôcť ľuďom, čo má slúžiť ľuďom v podstate, pokiaľ sa zrealizuje, nie? Alebo tá myšlienka chce byť zrealizovaná. Ideológia prichádza vtedy, keď človek alebo skupina ľudí začne slúžiť vlastne tej ideológii, nie? Čiže idea slúži ľuďom a pri ideológii naopak človek slúži tej ideológii. Čiže už, povedzme, od tej masy ľudí sa vyžaduje, aby boli poslušní tej idei, ne, alebo ideológii. V tomto prípade, prečo to spomínal? Myslím si, že presne toto sa stalo s myšlienkami Marxa, napríklad u nás, ne, alebo v Sovietskom zväze. Že zo začiatku to bola veľmi krásna idea rovnosti ľudí, ne, všetci sme si rovní a tak by to malo byť, ale pri tej realizácii sa tá idea aj Marxa zmenila vlastne na ideológiu, ktorá bola vyžadovaná od ľudí a pokiaľ ju nedodržiavali, povedzme, chodili do kostola, čiže boli vlastne nie materialisti, ale idealisti, tak boli perzekuovaní. Čiže to je nebezpečná hranica, kedy sa tá idea zmení na ideológiu a to nie je proste asi celkom dobré. Tak toľko podať Patočku, aby som doplnil. Môžeme kľudne reagovať, kto bude chcieť. No, ja k tomu konkrétne, to je zaujímavá vec, že veľa vecí, čo ľudia väčšinou asi sa zle ozývam. Veľa vecí, ktoré ľudia k Marxovi majú, je veľmi zaujímavé, že on na nich priamo odpovedá dokonca už v ránom štádiu, že to potom znamená, že stačí si prečítať častokrát. K tejto veci je veľmi zaujímavé, že Marx to rieši už jednom z prvých diel, z prvých spisov, kde hovorí, že áno, toto sa presne predpokladá, že príde ďalšia skupina ľudí, ako prišlo v francúzskej revolúcii, v prechode medzi feudalizmom a kapitalizmom, príde nejaký tretí stav, a že ten akože všetci budú mať ten entuziasmus revolučný a už bude len dobre, ale potom sa to zase zvráti a vytvoria sa noví. Potom niekto z toho ako vyvodí, že vlastne sa pohybuje po nejakom kruhu a vlastne stále je to rovnaké. Len Marx hovorí, ale proletariát je tá výnimočná skupina ľudí. To nie sú ľudia, ktorí si bránia svoje partikulárne záujmy. Lebo v treťom stave to bolo vlastne, to boli ľudia, ktorí boli nejak malomešťaci, teda mali nejaké remeselníci, nejaké niečo v podstate mali, no. A bránili si svoje záujmy, sa chceli zapojiť do tej spoločnosti, ale proletariat je definovaný tým, že on nehájí ako keby partikulárny záujem, o jeho sila je práve v tej jednote a tam Marx vlastne to vnímal tak, že využiť tú situáciu alebo tie sily, ktoré dal do pohybu kapitalizmus. To znamená, kapitalizmus vytvoril sily, ak čítame komunistický manifest, na začiatku on chváli kapitalizmus, nehovorí, že akože to je strašná katastrofa, ale hovorí, že to je najpokrokovejšia vec, čo prišla. Ona dala do pohybu obrovské masy ľudí, ona dala do pohybu obrovský potenciál ľudský, technologický, ktorý ide o to, ako keby trebalo využiť. To znamená, máme tu ľudí, pretože kapitalizmus to podnecuje. Poďme na to, aby sme vyhrali konkurenčne, vytvorme efektívnejší spôsob výroby. Ja potrebujem inovovať, potrebujem nové stroje, potrebujem
všetko toto. Akurát, že napriek tomu, že sme pokročili už aj od Marxa o nejakých 150 rokov, alebo povedzme o 100 rokov, tak pracujeme stále 8 hodín, alebo viacej. Čiže k tej zmene lepšie nedochádza. Marx ako keby povedal, v istom zmysle podľa mňa naivne, lebo tá logika nejakého lebo len kapitalizmus je taký silný, taký inovatívny, ale v podstate predpokladal, že využí ten potenciál kapitalizmu v tom, a hlavne technologický potenciál, v prospech ľudí, tak aby to nebolo, že má to skupina ľudí, ale v podstate nielen prerozdeliť, ale dostať sa aj za ten kapitalizmus, lebo kapitalizmus stále funguje na akumulácii, na to, že tam nie je, že už sme vyrobili dosť, tam je vyrábame každým rokom viac a viac a viac. A teda to znamená, akože pre koho, či to nie je, akože, či to nie je vlastne destruktívne pre prírodu, pre človeka, teraz vlastne využiť ten potenciál. A on vidí vlastne, my to vidíme v takej podobe ako globalizovanej, že teda tí ľudia z v podstate tretieho sveta, no tak to nie je bohu, jak poviem, na to doplácajú najviac, ale aj my vlastne. A teraz tam nejde o to, že niekto sa... Tam nejde o partikulárny záujem v prvom rade a ide o to využiť toto, čo už tu ako keby je. Ale zase v tejto veci si myslím, že tu by som nesúhlasil s Marxom v tom, že ďalšia spoločnosť nemusí byť taká inovatívna. Čo možno, že ani nie je tak zlé, lebo napríklad Walter Benjamin hovoril, že niekedy ide o, teda revolúcia by mala byť zaťahnuť ručnú brzdu. Nie, že ísť tak rýchlo ako kapitalizmus a uštvať sa, ale spomaliť. Čo by mohlo byť akože, že možno ten spravodlivejší systém, alebo možno lepší pre viacej ľudí, pre všetkých, by nemalo byť. By možno, nebude mať ten potenciál kapitalistický. Mohla by som? A ja to? Nie som známkyňa Marxa, takže sa ospravedlňujem za prípadné nedorozumenia, dezinterpretácie, ale skúšam rozumieť nahlas a potom aj pýtať sa nahlas. Rozmýšľam nad tým, čo ste povedali, keď ste definovali, vychádzajúc z Marxa, proletariát. Kto teda je proletariát? Pravdepodobne zdá sa, že ten, kto nemá moc. A práve preto v jeho rukách idei sú zatiaľ nie ideológiou. Ak získa moc, bude mať tendenciu si udržať, lebo moc je predpokladom toho, aby som mohol meniť svet a urobiť z idei realitu, teda prax. Kto dnes je proletariát? Proletariát potom asi nie sú konkrétne subjekty a ak áno, tak len dočasne, skôr je proletarizácia stavom alebo procesom, ktorým je možné, aby idei mohli hýbať spoločnosťou. Moci sa asi nedá vyhnúť, lebo tá je tým predpokladom, aby sa mohli uskutočniť zmeny. Máme potom nejakú inú šancu, než usilovať sa o také zmeny, aby sme mohli kontrolovať moc? Kto je proletariát? Tá otázka ma teraz máta. Kto je dnes proletariát? Ako by ste to skúsili identifikovať? A posledná otázka bola, akú máme šancu? Akú máme šancu vyhnúť sa? Možno ani nie, možno by sme mali zostať... No, neviem ešte, aká bola tá posledná otázka, ja som aj zabudla asi, ale premýšľam nad tým, že ako je to dnes s tým proletariátom. A v súvislosti aj s tým, čo ste povedali už na začiatku, že buďme opatrní voči všetkým veľkým pojmom, a takým pojmom môže byť aj proletariát, môže byť aj sloboda, môže byť aj trieda. Nedávno, ak ešte môžem k tomu kontextu, nedávno, keď som išla do práce, budem sa snažiť byť stručná, nedávno to bolo, to je jedno, videla som plakát, na ktorom vyzývali pracujúcu triedu, vy pracujúci, pridajte sa k nám a tak ďalej, nejaká radikálna mládež a tak ďalej. A rozmýšľala som nad tým, že kam patrím. Či som pracujúca, či som buržoázia, kto som. Hej. Takže preto ako opatrnosť, a či som vykoristovaná alebo nie, hej. Nie je ľahké na to odpovedať a rozhodne som mala problém vyrovnať sa s tou dichotomiou, ktorú som na tom plagáte objavila, ktorá ma vyzývala k niečomu. Takže to je aj v súvislosti s tou otázkou na to, kto je proletariát. Nie, netreba skôr hovoriť nie o substanciálnom nejakom pojme a význame toho pojmu proletariát, ale skôr o nejakom procese alebo stave, situácii, neviem. No to je veľmi dobrá otázka, hej. To je vlastne vec, ktorá sa
rieši najviac teda, čo je, kto je proletária. Dá sa to brať tak sociologicky. Dá sa to brať sociologicky, že ste, máte výrobné prostriedky, ani veľmi nie. Máte, ste, podnikáte, tak niekto hej, niekto nie. A podľa tohto. Čiže, a živím sa len prácou. To klasické Marxové vnímanie je, že proletár je ten, ktorý sa živí prácou, to znamená, je námezne pracujúci, dostáva plat. Nie je to ten, ktorý vlastní výrobné prostriedky a dáva kapitál do obehu, ktorý zhodnocuje. Ale musí stále pracovať a zarábať a pracovať a zarábať. Čiže, a čo sa týka buržoázie, tamto sa diferencuje na malú buržoáziu, buržoáziu a tak. Možno ešte jedno kritérium, má o čo prísť, lebo ste hovorili na začiatku, že proletár už nemá o čo prísť, preto je revolučný. Ale zase, tam je ešte pojem lumpenproletariat takzvaný, to sú vlastne takí ľudia, ktorí už nepracujú a proletariat je ten, ktorý vytvára hodnoty. Čiže proletariat je ten pracujúci, ale dnes je to dosť problematické, pretože máme tu prekariát, máme tu ľudí, ktorí občas pracujú, keď im zavolajú a tak. Máme tu nezamestnaných, ktorí by chceli pracovať, ale ešte nepadli na úplne dno. Čiže to je sociologické vnímanie. A potom ja si myslím, že kvôli zmene kapitalizmu je v podstate aj bankár námezne pracujúci, aj manažér. On je v podstate, že to nie je kapitalista, dokonca ani kto je vlastník firmy a kto je vlastník banky. To sú akcionári, zase nie, ja môžem byť akcionár. Čiže tá štruktúra kapitalizmu sa zmenila, už to nie je. Akcionár môže byť de facto každý. Áno. No takže aj proletár môže byť akcionár, sa dostávame do kruhu. Áno, presne. V podstate, ale to znamená, že tá štruktúra podnikov sa zmenila. Keby si bol nejaký majiteľ, alebo rodinná firma, vlastne to nejaký taký ten Baťa, alebo niečo také, až to je ten on. Potom sa to zmenilo na to, že sa rozdelili riadiaci pracovníci od vlastníkov, že teda ja som vlastník, ale nechávam vás riadiť. A dnes je to tak, že je to ešte horšie, že vlastne v podstate aj manažer sa živí prácou. On nie je vlastník tej firmy, vôbec nie. To on je v podstate tiež človek, ktorý je vykoristovaný a využívaný. Vlastne jeho práca je zaplatená len z časti. Nedostáva plnohodnotu svoju. Alebo teda dostáva na tom, čo sa dohodli, ale mohli by dostávať viacej. Ak by boli výrobné prostriedky v rukách. To znamená, ak by som to nejako uzavrel, dnes hlavne napríklad tie postmarxistické poňatia alebo teda koncepcie, koncepty týkajúce sa proletariátu sú tým vytvoriť niečo, čo spája ľudí. Počím oni sa budú vedieť identifikovať a spojiť svoj útlak, v tom to môže byť taký, to môže byť útlak na etnickom základe, na rodovom základe, na rôznom proste. A to by mohol akože proletariátu je, to je dosť problém, no ako. Napríklad veľmi dôležitá vec je, že nemôžeme brať kapitalizmus dnes ako tu, ale to je globalizovaný kapitál. To znamená, keď sa pozrieme na tretí svet a na favely v Afrike, v Latinskej Amerike, v južnej alebo juhovýchodnej Ázii, v Číne, tak to sú proste ten proletariát. To je pracujúca sila, ktorá vytvára a je veľmi brutálne vykoristovaná takáto, alebo sú to tí ľudia, vlastne ľudia, ktorí žijú vo favelách, to sú tie rozbité domy, kde vlastne nechodí polícia, kde vlastne oni sú úplne otrhnutí od spoločnosti, tak to je tiež proletariát. Tam tí ľudia nemajú inú možnosť, než vymyslieť nový spôsob, ako žiť ďalej. Už vlastne nikto sa o nich nestará, nie sú ani zakreslení na mapách, že ako tu. A to nie sú také zanedbateľné čísla, o tom sa píše, že to sú ľudia proste v desiatkách miliónov.
To je napríklad ľudia takzvaní vylúčení niekedy sme nazývaní. Ale zase to je taký obľúbený liberálny spôsob, akože že my vám pošleme tam peniaze, lebo vy tam trpíte a my sa tu vlastne máme dobre. My tu máme podľa mňa proletariát. Máme tu ľudí, ktorí v podstate žijú od výplaty k výplate a horšie sú zadlžení a v podstate im hrozí, že skončia vlastne na ulici, ale v podstate, čiže to je tu proletariát. Ale keď hľadáme nejaké veľké skupiny ľudí, kde sa to tak Čína, to je proletariát. To sú ľudia, ktorí pracujú 12-14 hodín, ktorí v podstate nemajú navýšený čas, sú umorení, pracujú, to je čo iné. To kapitalisti to asi nebudú. A druhá vec sú títo ľudia, ktorí žijú v slamoch, vo favelách. To sú proste... Otázka potom je, a to bude možno časťou, alebo súčasťou tej ďalšej časti toho vášho vovedenia do problematiky, ako aplikovať marxizmus dnes, alebo marxistickú teóriu, čo je z nej použiteľné, ktoré pojmy a ktoré treba určite premyslieť. No ja som napísal v anotácii k tejto prednáške, že či by sme to nemali otočiť, že nie, že čo je z Marxa aktuálne, ako také, že preberám sa starým šatníkom a to už nie, toto možno bude sranda. A práve naopak, čo z Marxa nie je aktuálne, alebo jak by on videl našu dobu? Prečo ako brať pri iných filozofoch, že stále je aktuálny Platón, alebo Descartes, Heidegger, Nietzsche a prečo nie Marxa? To je vlastne otázka perspektívy. Čo vlastne dnes nemáme? Máme kapitalizmus, máme triedy, podľa toho, ako ich zase vnímame. Ja nechcem zase hovoriť, že takéto vnímanie to má byť. Máme, je kapitalizmus založený na konkurencii a akumulácii je? Nie? Teda, ako nevšimol som si, že by sme nefungovali, a to... Ja neviem, potrebujeme stále ten 3% rast každý rok, potrebujeme. Vytvárajú sa proste nové skupiny nezamestnaných a proletariátu, no... Ja neviem, a to by sa dalo ísť ďalej. Ale ak by som ešte uzavrel to, čo ste sa pýtali, ešte jednu vec. Tá druhá časť vašej otázky v tom prvom vstupe. Substancializácia alebo proces? Ešte niečo iné. Neviem, ja si možno spomínam. Možno aj ja. Môžeme dať prístor. Ja som aj chcela zareagovať na to, či už neplatí tá definícia proletariátu, ktorá hovorila vlastne o dvoch základných znakoch. Jeden je, že nemá o čo prísť a druhý, že predáva svoju pracovnú silu. Ja si myslím, že to aj v reakcii na toho pána, že teda aj manažer banky je človek, ktorý predáva svoju pracovnú silu. Otázka je, či má alebo nemá o čo prísť. Aj. Len som chcela zareagovať, že či to teda ešte platí. Ja som presne takto hovoril, áno, to presne... Ja som prišla neskôr. Teraz myslím, práve tie dva znaky, hej, nemá o čo prísť. To je vlastne tak zadefinované teda u Marxa, že nemá o čo prísť iba o svoje okovy. A predáva to jasno. A predáva sa, presne, hej. Že nie je to teda ten lumpen proletariat, teda človek, ktorý je na ulici, lebo nie, už to je. Ale... No a teraz som zabudol. Či je to takto definované? Áno, u bankárov a manažerov je to, že dnes ako keby tá hlavná medzera je v tom, že oni sú v podstate ako keby lepšie zaplatení. Čo mňa zapadá do tej starej Marxovej definície, lebo je to na medzi pracujúci. Ja si nemyslím, že problém je v tom, ako je ten človek zaplatený, ale či si za to, čo dostal, treba skúpil niečo, čo vlastní. Čiže pôdu, byt alebo nejaký majetok, hej? To nie je už potom znakom proletariátu, pretože nemá o čo prísť. Väčšinou ako vrcholový manažer, keď mám absolútne nadštandardný príjem, tak si myslím, že myslím si, že to je logické, že si kúpim niečo, čo by si mohol potom vlastniť. Presne ako, si myslím, že tam je ten rozdiel. V dnešnej dobe práca už nie je to, čo bola, hej? Už to nie je nositeľ hodnoty. Kapitál takisto nie je nositeľ hodnoty. Pre mňa osobne napríklad v súčasnosti jediný nositeľ a nerozšíriteľný nositeľ hodnoty je pôda.
budeš mať veľa peňazí, skupuje pôdu. Hovorím, že tá definícia proletária to je asi platná. Jednoducho proste finančnými bublinami ten kapitál, no dobre, nerozstavím do zlata, keby som to vedel pred 5 rokmi, tak nesom zavodol, nevedel som to jednoducho, zlato potom opäť pokleslo, máme tu všelijaké rôzne iné bubliny, ale jednoducho pôda je vždy pôda. A keby som ešte mohla jednu otázočku k tej... Tak, tak, tak. Môj otec je David, čo do Ameriky zarobil si peniaze, prišiel sem tu po spodu. No, a zobrali mu pôdu. Toto už je obrovské. A teraz pôdu, aj tá, čo ostala, povieš tak, okolie je európska menšina, a nemôžeme s tým aj prišiel, zase nám to zoberie. To sa to začne no, vyvlastňovať možno pre tých, čo nemajú... Lebo aj keď sa nabudili v 50. rokoch, keď sa vlastne tá koruna devalovala, inak 50. Čiže ako to bolo, hej, tak akože v poriadku, ale upravujú sa adekvátne ceny, ale jednoducho ako... Ja by som povedala výhošnú k tomu, že postojnosť ľudského života, hej, že či vám to nezoberú, a toto sú si ako proletariátom, hej, že keď už vám zoberú to, že ja sa nemôžem chovať ako človek, ale že musím ušetriť, keď napríklad, že nemôžem sa umývať, lebo spotrebujem veľa vody a nemám na zaplatenie, už o tom to je, hej. Tak by som ako zadefinovala možno tú skupinu ľudí, ktorá v podstate už nemôže dostať žiť ako človek. No, ja si myslím, že práve tá dôstojnosť je podstata celého problému. A... Je lepší. Kto chce, kto nechce. A nedôstojne... Nie len ten proletariát žije, ktorý trebárs musí aj rozmýšľať, či sa môže umyť, ale nedôstojne žije aj ten bankár, ktorý sa musí snažiť čo najviac nahonobiť pre seba. Aj vy, ako ste pred chvíľou hovorili, že keď budete mať veľa peňazí, tak si kúpite pôdu. Na čo to je? Prečo chcete tú pôdu kupovať? Chcete byť ako ten bankár? Povedal som, to bola teoretická odpoveď. Ja rozumiem, len hovorím, že práve to je zlé na tom, že dneska... V podstate poviem vec v praxe, áno, kúpil som pôdu v Maďarsku. Kúpil som 12,5 ára, lebo som mal peniaze, áno, kúpil som, investoval som do pôdy. Hej, mám tam starý domček... Otázka je, že na čo, prečo? Pre istotu. Lebo sa mi to páči, áno, je to vec zabezpečenia, toto máte absolútne tak. A to je to nedôstojné na tom, že dneska každý človek, či chudobný, či bohatý, sa snaží zabezpečiť sa, lebo sa bojí, že príde o strechu nad hlavou, bojí sa o existenciu. A to je nedôstojné na tomto systéme kapitalistickom. A je to jedno, či proletariát alebo neproletariát, to som sa vás chcel pred chvíľou spýtať, či vy potrebujete, aby ste sa pridali k tej výzve, tak potrebujete, aby vám niekto vysvetlil, že ste proletariát? Nie, to bola reakcia na to, že som o tom premyšľala. Ja rozumiem, len ja si vlastne... Myslím, že asi keď budeme hovoriť o tom pojme odsudzenia, takže sa možno dostaneme ďalej, pretože asi možno nám ten Marx nejakú svoju odpoveď na to ponúka, neviem. Chcel som povedať, že asi najväčším problémom, nielen u Marxa, ale aj u ďalších filozofov, ktorí prichádzajú s nejakými novými myšlienkami a s nejakými ideami, ako zmeniť teda tú spoločnosť. Povedal by som, jedna časť toho je samozrejme kritika, o ktorej sa to hovorilo, z toho stavu možno spoločnosti a vôbec nejaké vnímanie sveta a tak ďalej, ale druhá časť je potom, čo s tým teda urobiť, ne? Čiže isté východisko. A tam by som ja, a nie len ja, ale mnohí ďalší videl ako ten kameň úrazu. Ako teda realizovať tú zmenu, po ktorej sa tu volá? Čo v súvislosti s to video a ideológiou mne aspoň vychádza ako naozaj jeden skutočne najväčší fundamentálny problém toho celého. Ako realizovať tú zmenu, ktorú chceme? Ako dosiahnuť, aby tie moje myšlenky boli realizované? Lebo tie myšlenky sú krásne, aj u Platóna v jeho štáte, však to je krásna teória, ale tá realizácia k nej nikdy nedošla. To isté si myslím sa stalo aj s Marxom. Takže kritizujeme tu kapitalizmus, ale no, skúsme si reálne povedať, čo by sme chceli miesto neho realizovať, ne? Napríklad.
Presne tak, nielen to, čo je, ja môžem aj bez mikrofónu vám... Tak to je. Nielen to, že ako to realizovať, ale čo presne má byť predmetom tej zmeny. Čo dosiahnuť, hej? Človeka, ktorý každý jeden z nás pociťuje, že má hodnotu a aj v tých vzťahoch sa realizuje ako bytosť, ktorá má svoju dôstojnosť a je rešpektovaná. Čo je tou príčinou toho, že to nie je, že nepociťujeme, že sme rovní, že nepociťujeme, nemáme pocit spravodlivého zaobchádzania a tak ďalej. Že čo má byť presne tým obsahom a čo sú tie faktory? A ako nám s tým vie marxizmus pomôcť alebo nepomôcť? Či je aktuálne možno? Ja by som teda nadviazala na tie otázky, ktoré tu sú. Je Marx ľavicový anarchista? Pretože jeho teória hovorí o návrate k spoločnosti a zániku štátu. To veľmi reakcia ako... No to súvisí vlastne s tým, že čo je východisko, tak ja nadväzujem otázkou, je anarchistom, je ľavicovým anarchistom? No, ak, ja neviem, či sa mám k tomu vyjadriť, no, teda ti... Máte reagovať. Ja si myslím, že to bolo tak do plena. Nie, Marx nie anarchista, tam som ho práve dal do opozície s Maxom Stirnerom, ktorý, lebo anarchista vlastne berie do uvahy len tie vzťahy, ale popiera úplne ideológiu alebo niečo, takú tú nadstavbu ideu, že v podstate nepotrebujeme nejaké teórie, nejaké idei, vôbec my sami vlastne budeme sami vedieť. Stačí len uvoľniť tú ľudskú podstatu a ľudia sú prirodzene spoločenské bytosti a dajú sa dohromady a budú spolupracovať. Ale čo robiť? Prečo je to dôležité? Kto hovorí len? Veľká sa čítka. To súvisí s odpovedou na tú otázku. Aha. Aj okrem iných, áno. Ja som zabudol, aká išla tá logika vašej otázky na to. Ako zmeniť a čo zmeniť? Alebo čo zmeniť a potom nájsť tie cesty? Okay. Čo je to? Lebo napríklad len mimochodom. Najprv Marx hovorí o tom, že zrušenie súkromného vlastníctva je jedna zo základných podmienok, aby bolo prekonané odcudzenie. Potom od toho odstupuje. Ja si osobne myslím, že toto už je prekonané, viete, lebo mať byť všetko všetkých, tam jednoducho sa popiera na individualita človeka. Však len vyvinová psychológia, samozrejme by nám povedal, že... No a čo? Nepopiera sa. A čo? Nie, neviem, ale ja chcem povedať len to, že myslím, ja som to teraz našiel... Nepopiera sa, prečo teda neviem... Ja radšej budem individualista ako jeden z davu. Ako v svetom Marekovi asi, ale len Mareka... Jasné, individualista kľudne môžete byť aj v dave. Áno, to sa nedelo. Tak to opačne, radšej budem individualita ako nikto, všetci prieme na to. A kto vám v tom... Ako vám v tom... bez názoru. A kto vám v tom bráni, alebo kto vás nutí byť bez názoru? Dav je súhrn individualit. Áno. Ja len preto, že aj veľmi len podľa Marka, myslím, že škoda, že som si nezapamätal presne verš, ale dá sa to nájsť. Tam je tá prvotná komunita kresťanov, je, že to nie je všetko bolo spoločné. Čiže to nie je len Marxov vymysel. V podstate Marx ako keby prevzal tú myšlienku také tie rovnosti a komunity. Ale to je len taká vedľajšia poznámka k tomu, že čo robiť, teraz tu bol Chomsky, nie? V Čechách. On tiež, to už viackrát hovorí, že ľudia za mnou chodia, že ako super, čo máme robiť? A on hovorí, že viete, čo som si všimol, že keď som v Latinskej Amerike, tak túto otázku sa ma nepýtajú. A nie preto, že by nerozumeli celú prednášku, ale preto, že tí ľudia nemajú inú možnosť, než niečo robiť a niečo vymýšľať. A ľudia, ktorí sú saturovaní, ktorým budete rozprávať vlastne, ktorí nežijú tú situáciu, ešte sa máte dobre, no? Čiže ako som hovoril, proletariat to nie je koncept. Práve presne ako vy ste hovorili, že tá idea, toto nie je ani taká, že ideológia. Toto je v podstate opis situácie kapitalistickej, v
ktorú my možno nevidíme, lebo každý sa stretáva s ľuďmi z rovnakého sociálneho statusu v podstate. Alebo koľkých ľudí poznáte, či zarábajú na 10 tisíc? Ale moja otázka bola, pardon, pre rozmýšľanie, či máme niečo lepšie, ktoré sa často objavuje ako to, čo tu teraz kritizujeme. Ja hovorím, že kapitalizmu, či to nie je marxistický prístup. Marxistický prístup nie je rozprávať o veciach, marxistický prístup je pochopiť zmenu a konať, áno. Ale hovorím, ako vy ste veľmi dobre poznamenali, že a to Marx nebolo taký jednoznačný, že celý život som bol zaslepený, on zakopával. Kusej zakopával proste veľká nádej, revolúcia v 48. a nič. A zase a nič. A zase a nič. A stále a zobrať to do uvahy. Čiže on prehodnocoval, tam je silný dôraz na to, čo sa v skutočnosti deje. To nie je. Tam ide o to pochopiť vlastne, ako Marx sa snažil opísať kapitalizmus. A že vidí, že v podstate vytvára také rozdiely, ktoré by mohli viesť k jeho prekonaniu, ale on nehovoril, že sa to musí stať. Keď a ste hovorili, ale som dokončil vlastne, že tam je tá otázka moci potom, hej, že toto si tiež Marx všimol, akože, že najlepšie bolo, že ako, ja neviem, samo sa to, ale potom niekto vlastne musí aj tú moc prevziať, zobrať, ja neviem, akože na seba zodpovednosť a že sa to zneužije, ja neviem, ako, no, keď to je vždy to riziko, tak, ale vieme už od Montesquieho a možno. Áno, ale tí ľudia, hovorím, to nerobia preto, že sú šialení utopisti, ale oni nemôžu inak. To nie je, že si vymysleli, že tak nemáme tu čo robiť, ale to je, asi si nekúpim pôdu, ale ja neviem čo. To nie sú ľudia proste. To je, no a potom je otázka to, že čo príde potom, či bude prospech ľudí lepší alebo horší. A Marx, ak má položiť tú otázku, tak to majú byť ľudia, ktorí, alebo má to byť spoločnosť, alebo v podstate má sa to týkať všetkých ľudí, bez rozdielu na ideológie, to znamená, nebude to obmedzené rasovo, etnicky, statusovo, generačne. To je proste proletariat, nie je proste skupina, ktorá si chráni svoj jednotlivý záujem. Preto možno, že aj tie spory s feministkami, alebo s feministami, preto možno tak akože dobre, ale váš záujem je veľmi partikulárny. My potrebujeme univerzalistické niečo. Niečo ako kresťanstvo v podstate, ktoré neberie ohľad na to, že človek je taký alebo taký, ale že či verí Boha. V podstate netreba brať Marxa, že hovorím, že tam je veľa reakcií, on skoro žiadna myšlienka nie je jeho. Ja len, keď ešte skáčem nikomu do reči? Zatiaľ nie. Hlaste sa prosím, lebo ja sa potom zabudnem. A veľa rozprávam, tak ma treba stopnúť. To ja veľa. Ale veľmi zaujímavo a veľmi inšpiratívne. Vrátim sa aj k niektorým veciam, na niektoré budem reagovať veľmi stručne, ako feministka si len prihrajem do lívočku, že koľko feministiek, toľko feminizmov, takže tam sú aj univerzalistky, aj vlastne tí, ktoré sú také ako geto, áno, a s tou ochranou, ale to možno aj proletariat na začiatku sa správa ako geto a tak ďalej, a potom sa vytvára niečo možno ako globálny proletariat. Mne to v istom zmysle dnes pripomína myšlienku globálnej demokracie, to aj z úst Rortyho, ale aj ďalších, aj keď samozrejme mohol by byť obvinený, alebo tu, že a čo hovoríte o liberálovi, hej, aj keď ironikovi, ale keď hovoríme o marxizme, to je jedna vec. Ale keď ste hovorili o kapitalizme a o komodifikácii a trhovo peňažno-tovarových vzťahoch, tam len taká inšpiratívna myšlienka ma napadla, že za prvé, myslím, že Marx by spolu s nami premýšľal o tom, že dnes už a nielen dnes, kapitalizmus možno v tom čase, v 19. storočí, naozaj bol dominantne postavený na komodifikácii a tovarovo-peňažných vzťahov. Dnes to nedá sa stotožňovať kapitalizmus len s trhom, aj keď stále my tu pociťujeme viac či menej silné tendencie ten len trh postaviť a aj ten trh nie je niečo ako nejaká prírodná substancia, ktorá jednoducho je nezávislá od toho, aká je aj morálna, aj sociálna, aj kultúrna klíma spoločnosti. To znamená, že minimálne niektoré lokálne a partikulárne trhy a trhové vzťahy môžu prekonávať tú redukcionistickú úroveň
len kvantifikácie a len vlastne toho, že to, čo robíme, to, ako pracujeme, je ohodnocované len nejakou, bez ohľadu na to, akú kvalitu odvádzame. Ale samozrejme, hovorí sa, konaj lokálne, myslí globálne, je to veľmi ťažké, pretože mnohé tie lokálne trhy, vy si môžete vytvoriť rodinnú firmu, ktorá sa na trhu presadí tým, že nejde jej len o to, aby mala vysokú maržu a najväčší zisk, ale postaví svoj úspech aj na tom, že sa správa ako k ľuďom, k zákazníkom. Hej, aj keď niekedy ich prekúknete, alebo sa to môže zase vyprázdniť a stať sa to tým, že u nás, hej, DM Market Drogeria má napísané, u nás ste človekom, hej. No do akej miery ste tam človekom, to vždy záleží od tej konkrétnej situácie, od tej konkrétnej predávačky, ktorú tam stretnete, hej, a tak ďalej. Ja ako učiteľka tiež nie vždy budem mať každý študent alebo študentka pocit, ani nemám každý deň taký super, hej, že sa k ním budem správať ako k človeku. Tiež bude pre mňa tým instrumentom, Bože, ďalší v rade, už ste vyskúšaní, hej, mám pokoj svätý a dostanem výplatu. Ale jednoducho, ja to vidím tak, že vzdať sa tej veľkej, ani nevzdať, možno nevnímať tak homogénne tú ideu toho, že prekonať odsudzenie, máme na to nejakú presnú stratégiu, čo robiť, kde sa dá proste presne nastaviť postupnosť krokov, tak ako to bolo v reálnych komunistických diktatúrach, že áno, toto je plán, toto musíme spraviť a prekonáme odsudzenie a všetci budú šťastní a každého hodnota bude, neviem čo, sloboda realizovaná. Tak toto nejde. Skôr to ide naozaj len tým konsenzom a tou kontrolou moci s tým, že neustále musíme zápasiť o to, aby naozaj sme sa prekonávali tú komodifikáciu, tú kvantifikáciu a tak ďalej. A niekedy viac či menej môžeme znova upadnúť a aj veľmi často sa to stáva a teraz je to záležitosť nie len mňa ako individuá, ale ja kooperujem niekedy s tými štruktúrami, niekedy vedomky, niekedy nevedomky a stane sa to, že jednoducho napomáham tomu, že ostatní sú vnímaní ako tovar, ako veci, ako objekty. Takže ten kapitalizmus je len taký silný, ako aj my sme ochotní spolupracovať a zároveň ja som si vedomá toho, že tie štruktúrálne vzťahy sú tak silné, že niekedy ja ako individuum sa môžem aj zblázniť, aby som s tým niečo spravila. Neviem, snažila som sa nahlas rozmýšľať, sa ospravedlňujem, že to bolo také dlhé, ale veľmi zaujímavá téma a uvažujem nad tým, no. Nie, čo sa týka trhu, tam sa hovorí, že ako keď sa hovorí, že nie je prirodzený, to je taká klasická Marxová kritika, že... Ja som chcela povedať, že nie je nemenný, nie je nezávislý od sociálnych a kultúrnych vzťahov. Áno. Ja som chcel dodať ako ešte jednu vec, že Marx hovorí, že všimnite si, že ako buržoázia hovorí, že dovtedajšie vzťahy boli všetko vymyslené, že to nebolo stále, ale dnes. Dnes v kapitalizme, to je prírodzenosť ľudská, že vlastne takto to má byť a vlastne celý čas sme smerovali k tomu. Že nie je to podozrivé, že všetko doteraz bolo také umelé, vytvorené, ale dnes je to tak, jak to má byť. No a tam vlastne nastupuje tá materiálna sféra, alebo stránka, kde hovorí, že no, sú tu ľudia, ktorí fakt ako niečo si to nemyslí, ale oni to nevedia žiť, túto prírodzenosť proste. A nie je ich zanedbateľné množstvo. Čo sa týka trhu, trh Marx je toto najdôležitejšia vec v podstate z kapitálu si uvedomiť, že kapitalizmus je systém, ktorý funguje na akumulácii a konkurencii. Trh, ktorý Marx myslí kapitálom, je vzťah, ktorý nie je ten starý trh výmena, že stále si ľudia budú niečo meniť. Kapitalistický trh je založený na tom, že niekto má výrobné prostriedky, ale niekto nie. Toto je kapitalistický trh. To nie je ten, že vymeniť si. A tento kapitalistický trh tu nebol vždy, ani tu nemusí byť, on povie, že... Ale jasné, že ľudia si budú meniť veci, veď to je v podstate... Jedna zo základných výrobných prostriedkov je práca, že má ľudský slav. Každým vlastní. Áno, ale sú veci ako... Chceš nejako? Dnes uvažovať, dnes v takej vysokotechnickej dobe uvažovať, dnes v takej vysokotechnickej dobe uvažovať o ľudskej práci ako stíle je dosť také silné, tak to môže možno hovoriť nejaký kopáč, ale vieme, že je obzda je akože zanedbateľná,
A potom tí, ktorí napríklad, potom taký Hawking, ja to dopadlo veľmi zle, lebo vlastne on sa nemôže ani hýbať, napríklad to má sa z toho veľmi slušný pár, keďže je to akože ten, takže jedna vstupca toho Newtona a tej prestížnej univerzite. V poriadku, update, aj myšlienka. Je práca, jasne, aj duševná práca. Myšlienkový proces je práca, hej, každý z nás má ten potenciál. No a potom taký autista, to akože ten... Aj on má to svoj potenciál, je mimo mainstreamu. Tak nechom to nezapadať do toho, nikto ho musí chovať, on nemôže akože vstúpať do tých trhov výsťah, lebo nemá to, že vy akože tam ponúkujem do trhu práci. Súhlasím, máte pravdu, ale že žijeme v dobe, ktorá fandí mainstreamu. A to každá doba už fandí mainstreamu, a čím nás je viac, tým viac. Ja to budeme mainstreamovi. A to nie možno ten dnešný problém, akoby tam ide o to, že my sme nahovárali, že my to dokážeme, že aj keď akože všetci ostatní po druhu, ako sa hovorí, tak ja to dám. To je taký ten postoj mladých ľudí, ktorí si tak nahovárajú, že keď urobia nejakú šikujúcu aplikáciu na telefón, takže ich to vystrojí do tých vyšších finálnych kategórií. Môže si to podať individuálne, ale To je to správne, ja si myslím, že to je to správne. Jeden z miliónov, nech sa páči, nemôžeme byť každý miliardár. No, dobre, ale tam ide... To je to nesprávne práve, veď o tom je tu reč, že toto chceme zmeniť. Jakže to je nesprávne? Ja mám myšlienku a verím jej a chcem ju presadiť a jednoducho proste, akže mám sa dopredu odpísať, že akože, no, sorry, tam už asi 500 tisíc to tak bolo, tak radšej to nekoho nikomu. Včera som našiel prepad mobile, nikomu to nikdy v živote nepoviem. No, tam nejde o to, že... Môžem ja sa pýtať, neviem, na čo narážate, lebo ako, že myslíte, že vynálezci sú tí bohatí? Nie! Ja som počul, že vynálezce... No? Mocenský vťah mám mikrofón. Ale ja sme si rovní. Jo. Vy musíte kričať a mne stačí dať bližšie. To je proletariat. A... Vraj, ja neviem menovať, ale vynálezca laseru alebo DNA, objaviteľ, už nedostali za to nejaké akože veľké super peniaze. V podstate niekto kúpi patent a predáva ho vlastne a vyhráva ten, čo ho dokáže kúpiť, nie ten, čo ho vymyslel. No to nesprávne začína byť až tam, že za to je miliardár. Prečo? Tam až je to nesprávne. Prečo nie? No, veď lebo kúpim si... Nedokážem predať. A to je tam ten marketingový princíp. Preto, lebo... Ja som ekonom, sorry. Kúpim si pôzu. Tá aktualita, alebo použiteľnosť marxizmu z prvom 19. 20. storočia, vtedy sa to zakladalo viacej na tých skutočných, reálnych tovarov na tom dreve, na tých surovinách, čo boli, alebo tej práci, čo bola premenená na hodnotu. Dnes už je to posunuté viacej, že tá sa vytvára veľká nadhodnota vo veciach, ktoré reálnu hodnotu nemajú. Vyslovne značka, alebo Facebook, alebo Apple, čo všetko vyrába v takých istých továrniach v Číne, ako tie iné neznačkové produkty, dávajú si veľkú nadhodnotu nad tú reálnu hodnotu, ktorá je v tých veciach zakotlená. Takže a tam sa vytvára problém. Dá sa teda aplikovať ten marxizmus, ako bol v 19. storočí, kde bol naozaj ten tovar, surovina, kapitalista, pracujúci na dnešnú spoločnosť. Dá sa to vôbec nejak aplikovať už dnes? Ja by som ešte doplnil, že nielen akože tie značky a marketing, čo Naomi Klein, my sme riešili v novú logo bez loga, to vyšlo u nás pre kniha presne, že to nie sa kupuje značka a tak. To sme aj videli také tie grafy, že ako toľko sa dáva za pracovnú silu a toľko je to akože pridávok marketingový. Ale nielen táto sféra, ale aj celá finančná sféra vlastne, že niekto vám akože kúpi vašu pôžičku a zabalí ju do ďalšie a ďalšie a ďalšie a vlastne nič tam nie a je to kryté 10 domami a je tam brutálne veľa peňazí za tým, že vlastne hej, ale to je problém s finančným kapitálom. Ten Marx vlastne opisoval s tým, že to je problém kapitalizmu, to je na vás, aby som reagoval, doktorka, ja som tu že a skôr sa zdá, že komodifikácia prešla aj do kultúry, že nie len, že sa akože v tej výrobnej sfére, že teda
A výrobná sféra sa aj práce, to sa samozrejme týka duševnej práce, že tam byla noc, ako to správne aplikovať, ale komodifikácia sa týka aj kultúry, napríklad kupujem si voľný čas, kde ho strávim, môžem si kúpiť vzduch, vzdelanie, presne, to sú veci, ktoré... A práve to nie je preto, že akože kapitalista nemá čo robiť, ale on je tlačený do toho, a nie len kapitalisti. To funguje takto, že ja keď som veľký zamestnávateľ, korporácia, tak prídem za predsa, prídem za politikmi a poviem, že no, ja potrebujem lepšie podmienky od vás, lebo ideme preč, to nie je, že ja som zlý. Tí ľudia, to sa aj robili nejaké také dokumenty, že prišli za tými ľuďmi nejakí aktivisti, že chceme vidieť, kde bývate, alebo poďme sa osobne prosprávať, lebo myslím, že je strašná svinia. A zistíte, že to je milý pán alebo pani, že proste ešte ich aj počúvali. Ako, to nie sú tí, to sú tí ľudia, ktorí sú postavení pred otázku, mám prepustiť 400 ľudí alebo 10 tisíc. A teraz on je pred touto otázkou postavený. On má firmu, ktorá vyrába niečo. Lenže zrazu potrebuje, že ja potrebujem predávať ďalšie veci. Ja potrebujem využiť svoj kapitál, ktorý som zhodnotil včera. Teda dneska som zhodnotil včera, čo som dal do výroby, dneska som zhodnotil a teraz poviem, tak čo, idem si to užiť? Nie, nie, nie. Aj keby išiel, príde tam niekto, musí udržať ten kapitál v chode. To znamená, musí nájsť inú sféru, kde zase zhodnotí a zase zhodnotí a zase. To je tlak, neustalý tlak, to nie je, že oni nemajú čo robiť alebo čo. To je tlak do toho, že musí vymýšľať, čo ľudia nepotrebujú alebo potrebujú a vymýšľať im nové potreby, vymýšľať im luxusný tovar, vymýšľať im veci, ktoré ešte nemajú, na to, aby to išlo ďalej. To je tlak kapitalizmu, to je akumulácia. Je riešením regulácia trhov? No, to je dobrá otázka. Je riešením napríklad, čo sa týka zdravotnej starostlivosti a tak ďalej, sú riešením verejné modely a inštitúcie starostlivosti? Ak áno, kto ich má realizovať, to je návrat tej otázky anarchia versus štát alebo spoločnosť. Ja si myslím, že miešať sociálnu politiku a finančnú politiku je, to sa nedá. Finančná politika rozhoduje o sociálnej politike. Ak by sa mal byť totálne kapitalistická svinia, tak každý má to, čo si zaslúži. Hej? Ale ak sa bude správať ako človek, poviem áno. Keby mal každý to, čo si zaslúži, možno by to bolo lepšie. Ale no, takže začína sa pokierať sama seba. Sám seba. Vy ste smiedi kapitalistické. Kapitalistické. To je pačne. Ale ak by som mal, akože mal byť človek, tak poviem, že áno, pomôžme mu. Nemá na to, potrebuje ten človek fungovať ako človek. Hej, to je to ľudské, hej, to je to sociálne. Ale to sa nedá miešať, viete, to do určitej miery možno, ale... Predstavte si, predstavte si, že žijete v malej obci, kde máte dôchodcov, nejakých seniorov, dovtedy, dokedy vládzete, starajú sa o nich ich deti, keď napríklad môže sa stať, že deti zomrú skôr ako rodičia, alebo sa nestarajú, vy ako obec a ako občania v tej obci sa rozhodnete, že pomôžete, nemusíte si otrhnúť priamo od úst, ale jednoducho zo svojich zdrojov sa podelíte a každý sa bude podieľať na starostlivosti od toho seniora napríklad. Je to super. A je to dobré aj pre vás. Je to krásne a inéto naplňa. Aj pre celú obec. Bývam v takej časti mesta, kde mám veľa dôchodcov. Konkrétne moja susedka hneď vedľa je stará pani, viete. A áno, zaklopám jej na dvere, že či niečo potrebuje, televízor som jej opravil a podľa mňa. Áno. Nie všetky modely starostlivosti sa dajú aplikovať na všetky typy komunít, ale preto... Nedá sa finančná politika, striktne kapitalizmus za sociálnu podporu, to sa nedá miešať, podľa mňa to je absolútne demokratické. Ja súhlasím, ale nemyslím si, že to, čo je, myslím si, že kapitalizmus je pojem, myslím si, že čistý trh je utopia, ktorá neexistuje a že to, čo trhové vzťahy, ktoré existujú reálne na svete, sú rôzne typy trhových vzťahov a že tie modely, ktoré vytvárame, to sú určité idealizácie, určité typológie a reálne každý trhový vzťah, áno, má určité invariantné charakteristiky, nejaké znaky, ale reálne v konkrétnej situácii má svoje špecifika, ktoré sú postihnutelné len v tej danej situácii konkrétnej a preto si myslím, že máme šancu
že teda trh a trhové vzťahy sú naozaj súbor vzťahov, že je to nejaký proces a nie je to niečo, nejaká kvázi prírodná substancia, ktorá je nemenná, homogénna, inertná, do ktorej nemáme možnosť vstupovať, tak ako dnes sa deje, že napríklad prispôsobme celý systém vzdelávania potrebám trhu práce, hej, čo presne nie je zadefinované, prispôsobme a trh práce má svoje vlastné pravidlá, takže niektorí proste nemajú šancu na tom trhu práce. A argumentuje sa proti akýmkoľvek reguláciám, akémukoľvek vytváraniu rovnosti príležitosti pred vstupom na trh práce sa argumentuje tým, že do trhu sa aj tak nemá zmysel vstupovať, lebo on je nemenný. On nám to aj tak vráti. Hej? Ale my vidíme, že trh funguje. Ja som spravodlivý. Smitovú teóriu, hej, nie som ekonomka. Najslobodnejšie. Možno treba. Ja mám financie, mám konec investovanie. Nežijú som nikdy v živote, som len teoretik. Ale tam nás učili na jednom absolútne prejme nenavidenom predmete, to boli história a ekonomické teórie, že najbližšie to kapitalizmu, k ideálnemu kapitalizmu, bolo anglické 19. storočia. Amerika, nie? Tam to bolo také podľa mňa najkapitalistickejšie, lebo tam asi sa zabrala neustále nová pôda, ale tam asi neustále expandovalo. Ja hovorím to, čo mám naučiť. Ale vy máte a nemáte pravdu. Máte pravdu v tom, že áno, miešať z takého kapitalistického hľadiska, to je zlé, že miešať nejaké finančníctvo dokopy s nejakým sociálnym cítením je ako úplný blúd a bankári by sa chytali za brucha, to je pravda, ale práve to svedčí o tom, aké to je zlé, že sa podriadujeme niečomu, čo nás vlastne poškodzuje, len preto, že sa to nehodí do nejakej škatulky, čo sa volá kapitalizmus. Ale to je práve to, že ľudia chceli meniť tú škatulku, aby to takto nebolo. Aby to nebolo také, že tak, no ja viem, že ste chudobní a že musíte na pokraji hľadu, tak asi musíte zomrieť, lebo kapitalizmus je hold taký. Toto je ten podstat, že tam nie je o to povedať, že kapitalizmus je taký juj, tak musíme sa tomu prispôsobiť, že práve zmeniť to prerozdelenie a nepovedať to, že no, trh to tak prerozdiel, tak to tak musí byť najlepšie. Zmeniť prerozdelenie to prvé, ale to pokračuje ďalej. Jednoducho nejaká nová kvalita spoločnosti je asi takým finálnym cieľom. Tým pádom kapitalizmus vychádza, čirý kapitalizmus vychádza, že to je absolútne proste niečo totálne živočišné, hej. Právo silnejšieho. Keď mi hovorí o animálnych náladách a mestorov. Hej, právo silnejšieho. No áno, to dokonca, takú som počul takú stranu, že... Ja mám evolučnú výhodu v tom, že mám viac peniazí. Áno, to sa ho presne, keď sa hovorí evolúcii, tak som evolúcia také, že survival of the fittest, akože prežitie tých najlepších, kde som počul, že survival of the richest, akože prežitie tých najbohatších. Áno, samozrejme, to je o tom celé hraje monopoly, pokiaľ na začiatku skúpite istý segment, a potom už do neho nikto nemôže vstúpiť. Ale to som chcel reagovať na tých miliardárov, že aké to je super, že vznikajú miliardári. Miliardári vznikajú vtedy, ako ja nemám, nie som ekonóm, ale všimol som si to, že miliardári je takéto postavy, ktoré nám médiá ponúkajú ako také vzory takých tých géniov investícií, ako napríklad Baťa, Siemens, ja neviem, Ford, tí vznikajú vtedy a len vtedy, keď nejaký segment trhu vzniká. Vtedy oni akoby dokážu rýchlo, Ford sa to snažil zmonopolizovať, ten svoj segment, ale nie to oni vystrelili to. Ale to, že na úkor nich, ako napríklad na úkor Baťu, určite zarevalo veľa a veľa takých tých drobných výrobcov topánok, to sa nám už neukazuje. Že práve tam, že on, že títo pionieri kapitalizmu, títo lodi vodi, tých veľkých organizácií vznikajú len vtedy, keď sa vzniká nejaký segment. No skúste teraz konkurovať, počkajte, ešte tam to posledná veta, skúste teraz konkurovať Siemensu, skúste teraz konkurovať Baťovi, proste to sa nejde, to nejde. Lebo tí drobní výrobcovi a topánok nemali také silné PR. Hoci kde sa vyskytne spoločnosti, vždy sa protežujú úspešne. No to vždy PR to nie je pravda. Napríklad, aký PR by si mohol robiť niekto, ktorý vyrábal tieto pánky v dedine a aké je v meste? Aj keby mali rovnaké PR, on môže osloviť väčší segment tých ľudí, teda relatívne má väčšiu šancu, že predá tých gastopánok, ale to je nejaká geografická lokalita, to disponuje k tomu, aby zarábal viac. A nemusí preto robiť nič.
No je tak, to... tak bývame všetci na jednom mieste, na jednom bode. Nie, to nie je argument, že bývame všetci na jednom mieste. Tam ide o to, že ty jednoducho tieto veci sa stávajú. Tak ako vesmier nie je rovnaký, lebo tu je galaxia, tam nie je nič, tu je čierna diera, tam je neviem čo. Ne? Jednoducho nič na svete, nikde nie je rovnaké. Niekto sa lepšie narodil, niekto sa na to horšie, niekto je chytrejší, niekto je hlubší a podobne. Jednoducho... Tam ide o to, aby ste uvedomili, že trh reprodukuje a znásobuje nerovnosť. Dobre, super. No, rád by som sa zapojil tiež, ďakujem za pripomienky, ale možno by sme to trošku mohli vrátiť do tej politicko-filozofickej roviny, lebo už sme v ekonomike pomerne hlboko. Málo sa tu spomínalo to riešenie Marxa, teda tak potenciálna komunistická spoločnosť, ktorá by mala vzniknúť. Čo ako jeden z predpokladov u Marxa, aby tá spoločnosť v budúcnosti niekedy vznikla, je zrušenie tried, čiže vlastne zrušenie proletárov a kapitalistov, tých dvoch tried, majú zaniknúť podľa Marxa niekedy v budúcnosti. No a tu by som položil otázku, možno do pléna pre vás. Pre mňa osobne sú to dve cesty, ktoré vznikli touto myšlienkou v politike, a to je v podstate pravicová a ľavicová cesta. Tá otázka je, sme si naozaj všetci rovní do tej miery, že ktokoľvek z nás, ak sa vrátim k tej otázke moci, sme si natoľko rovní ako ľudia, že každý z nás by mohol vládnuť, mohol by mať tú moc, lebo to bola myšlienka, z ktorú vlastne tí nástupcovia Marxa potom zneužili. Tam predsa tá naša vláda v Československu vyšla z proletariátu. Čiže boli to nevzdelaní ľudia, povedzme, ktorí sa dostali nejak cez politické víro, nejaké moci. Alebo skôr tá pravicová možno myšlienka, musí byť vždy nejaká vrstva ľudí, ktorá je, povedzme, vzdelanejšia, má isté predpoklady, ako bola dlhé storočia šlachta, ktorá proste je predurčená akoby na to, ktorá bude vládnuť tej väčšine obrovskej. Čiže sme si naozaj všetci rovní, samozrejme, ako biologické bytosti, ako ľudia, sme si rovní. Vo vzťahu k právu, uplatňovaniu právu. Práva sme si rovni, ale máme naozaj všetci rovnaký akoby potenciál na to, aby sme tu moc mohli držať v rukách. Alebo to tak je. Musí tu byť istá rovina, istá vrstva spoločnosti, tá menšina samozrejme, ktorá by teda mala vládnuť nejakým spôsobom. S týmto mimochodom operoval Platón. Hej, tá otázka Platónovho štátu je, ako sa dopracovať k tej menšine. Tú menšinu musíme vychovať, vlastne to je geniálna Platónova myšlienka. Tá menšina to nie je, ktorá by okamžite mohla zobrať moc a vládu. Tu si musíme vychovať vlastne, to je tá myšlienka Paideia. Takže sme si rovní, alebo nie celkom? No môžem toto? No všetci môžete postupný. Ja by som teda rada na to zareagovala, aj keď možno niekto povie, že sa vraciam k tej anarchii, ale mne sa zdá, že bola taká nejaká definícia Marxovi o tom, že štát je nástroj moci vládnúcej triedy. A ja sa teda chcem spýtať, je dôležitá tá moc? No, to som chcela ja povedať. Ale ešte sme preskočili jednu vašu otázku, ktorú ste predtým položili. Že či máme niečo lepšie ako kapitalizmus? No máme socializmus. To je vás. No tak videli ste, ako dopadol socializmus. Socializmus bol ale prvé spoločenské zriadenie, ktoré vytvorilo predpoklad pre dôstojný život všetkých ľudí. Všetkých ľudí. Tým, myslíte ten socializmus, ktorý bol v Česku? Ten socializmus, ktorý som ja žil, áno, 30 alebo koľko, 35 rokov som v ňom žil, takže to bolo prvé zriadenie, ktoré vytvorilo predpoklad pre dôstojný život. Nehovorím, že... Ale niektorí. Pre niektorých, to je zase opäť, vás nikto neperzekoval. Vás neprenovali na... Aby som vysvetlil, ako to... Aby som vysvetlil, ako to myslím. No, sa páči. Ten predpoklad bol v tom,
že každý mal zabezpečenú prácu, každý mal zabezpečenú strechu nad hlavou. A čo v tej práci robil? Zatiaľ to vynechajme, lebo ja aj teraz robím a vidím, čo kto v tej práci robí, a úplne zodpovedne hovorím, že predtým som ja nerobil menej a horšie, ako robím teraz, a ani ľudia okolo mňa. Takže to, že teraz ľudia robia lepšie, to je len mýtus, to nie je pravda. Ani to nie je pravda, že vtedy sa ľudia flákali v práci. Rovnako sa flákali vtedy, ako teraz. Takže toto je len demagógia a Ale vás niekedy predvolali... Počkajte, toto zatiaľ vynechajme. Nie, to má kontext. Zatiaľ nie, zatiaľ len toho... Mojho otca áno. Ale vášho otca áno, môjho otca nie. Tak by sme sa mohli naťahovať, ktorého otca áno, ktorého nie. Toto je nepodstatné. Počkajte, takto. Teraz v kapitalizme len na Slovensku máme 400 tisíc nezamestnaných. Na malom Slovensku. Z tých 400 tisíc nezamestnaných kopu ľudí sú živitelia rodín, čiže počet ľudí, ktorí žijú v úplnom strese, v základnom, v nedôstojne žijú, je strašne veľa na Slovensku. Za socializmu také niečo nebolo. Prenasledovali vášho otca. Dneska prenasledujú spústu ľudí, tisíce, 10 000 ľudí. Už len tým, že nemajú základnú potrebu prácu. Takže je to dosť také cynické porovnávať to, že vášho otca prenasledovali s tým, ako prenasledujú 100 000 ľudí dnes. Ale dnes za prácu môžu cestovať do 500 miliónov. No a teraz toto je dôstojné? Je to dôstojné tak žiť, že miesto toho, aby som ja mohol vycestovať vtedy, kedy chcem ísť pozerať si svet, tak ja musím vycestovať za prácou a potom tam budem robiť, povedzme... Prvé polovici 20. storočia sa necestovalo za prácou. Prosím? Prvé polovici 20. storočia sa necestovalo za prácou. Ale kam sme to dospeli? História sa opakuje. Ja mám na túto obranu z toho zriadenia Československej socialistickej republiky mám len jednu otázku. Podľa vás je normálne, aby jeden normálny štát sa oplotil ostnatým drôtom a strieľal svojich občanov na hraniciach, ktorý chcú opustiť? Jediná otázka. Je to normálne? Je to dobrý štát? Musíte to dať dokon... Ostaté drôty sú aj v Guantaname a múry sú aj medzi Mexikom a USA. Ja nechcem brániť socializmus, práve som sa chcela vrátiť k marxizmu. Len sa chcem vrátiť k tomu marxizmu, pretože Marx nehovoril o socializme, nepoznal socialistické zriadenie. Socializmus tu bol ako prechodná etapa k tomu Marxovmu komunizmu, ak viem niečo o tej teórii. A predpokladám, že tých prechodných etap v histórii ľudstva od jedného režimu k druhému bolo veľmi veľa, a v tých prechodných etapách, v tých revolučných etapách vždy padali životy, vždy proste tá revolučná doba bola krutá. Čiže nechcem brániť ani socializmus, ale chcem argumentovať, ale, že áno, tá doba bola asi nevyhnutná, pretože vždy pri prechode od jedného zriadenia k druhému sú kruté doby. Prosím? Ja ho nebraním, ja sa chcem práve vrátiť. Prosím? Čím bol nevyhnutný? Ak sme chceli dospieť, alebo ak by sme sa tu dohodli, že alternatívou kapitalizmu je nejaká solidárna spoločnosť, tak ja si neviem predstaviť, že sa k nej príde tak, akože budeme sa na seba usmievať a všetci sa na niečom dohodneme. Že asi nejaké opatrenia v prechode od jednej spoločnosti k druhej, či už to bolo od feudalizmu po kapitalizmu trebárs, tak to boli presne také, že cesty a návraty a skúšky a revolúcie a stíňanie hlav a vešanie. Až také to tu v Československu nebolo, hej, ale hovorím, bolo to v Rusku zase. Vešalo sa. No, pýtali ste sa. Ako len som sa chcela vyjadriť. Ja mám skôr teraz dojem, že sa robí socializmus, to je kapitalizmus, hej, že si vytvára
vytvárajú, ako ten socializmus pre seba. Takže o tom by sa malo hovoriť a možno na margo tej šľachty. Niekedy šľachta vedela remesla, vedela mala, bola vzdelaná aj v kultúre. To nebola šľachta, ktorá rýchlo zbohatla a dostala sa no, to je tradícia storočná. Áno, a v tej práci, u nás nie je tradícia, aby my sme chodili za prácou, aj keď chodili naši ľudia. My chceme, aby práca prišla za nami a vytvárať podmienky preto, aby bola práca. A ešte keď sa môžem k tým predchádzajúcim témam, lebo som nedostala slovo, myslím si, že aj tu, ako sedíme, tak máme sociálne ciele a nie ekonomické. Lebo keby bolo to ako ekonomické ciele, tak by ste vyberali vstupné a možno by vám nikto neprišiel. Ale tým, že, ste, že sa to urobilo tak, že je to prístupné pre všetkých ľudí a že chcete v podstate možno to, aby sa ľudia začali rozmýšľať, aby sa rozvíjali a aby sa budovali vzťahy možno, hej. A ďalšia vec, že aj k tomu riadeniu spoločnosti, možno by som chcela povedať, že aj vo zvieracej ríši to funguje tak, že keď sa lev nevie postarať o svoje stádo, tak proste sa vymení, hej. Tu nemôže fungovať len retorika, kde sa zmanipulujú ľudia, lebo viem pekne rozprávať. Ale musím vedieť sa postarať o svoj národ. Lebo ľudia sa vzdávajú svojej slobody v prospech toho štátu a očakávajú za to niečo, že v podstate niečo pre nich bude napríklad tá kvalita života. A ešte som chcela možno povedať vám, keď ste hovorili o tých kontrolách na sankciách. Bohužiaľ, ja to vnímam. Možno ste to tak, ale ja som to tak u nás sa presne takto sa robí, že sa kontroluje sankcie kontrole. Možno by sa nemalo robiť tak, že kontroliť, ale ako môže byť ľuďom lepšie. Ja som to pochopila napríklad vo Fínsku, keď som sa aj pýtala, ako je to možné, že sa vám zapoja napríklad ľudia do niečoho. Hej. A oni mi povedali preto, lebo vedia, že my chceme pre nich dobre. Ale u nás si zoberte len školstvo. Nevieš, Peťka, nepovedia, že urobia, budú sa to bude lepšie, alebo že proste ti pomôžeme, aby to bolo lepšie. Kde máš problém? Nie. Sankcia, proste, tak to funguje vo všetko. Sankcie na úkor prevencia, ale to vidíme v mnohých sférach. To je princíp dôvery. Mnohí filozofi, a nielen filozofi, to bežní ľudia vieme z každodenných vzťahov, že vzťahy, klíma, funguje tá morálna klíma, a teda aj pacta sunt servanda, zmluvy majú byť dodržiavané a biznis funguje aj na tomto, alebo jedna z hlavných princípov biznisu je práve to, že na čo sa dohodneme, to sa dodržiava, je dôvera. Dôvera je sociálnym tmelom, to je to lepidlo, ktoré nás drží pokope. A dôvera je tam, kde je dôveryhodnosť. A dôveryhodnosť vzrastie tam, kde sa zmluvy dodržia. Hej? A to je o tom, že či aj chcem, či mám motiváciu. A to je sociálny a kultúrny fenomén a morálny. Hej? Takže nedá sa oddeľovať ekonomika ani od sociálnej sféry a ani od sociálnych vzťahov. Ono je to poprepájane. Ekonomika funguje tam, kde je aj nejaká morálna dôvera. Medzi tými partnermi. Tam, kde sa raz dôvera sklame, tak ani trhové vzťahy môžete mať. Trhové zákony, aké chcete, jednoducho. Už tam nie. Môžem ja, či chcete? Som chcel tak nadliesť jednu tému, ale teraz... pokiaľ ide o tie... Či ste spomínali, že teda my, či treba vzdelávať tých ľudí alebo niečo také. To je zaujímavé na tejto téme, že ona rozdeľuje ľudí. Ale sú to také veci, ktoré sa treba opýtať, lebo keď idem, ja neviem, niekam, tak to je tu najdôležitejšiu vec. A je na tom zaujímavé, že takéto témy rozdelia ľudí, že ako tu a tam, a jak bolo vtedy, a jak je teraz a či je to lepšie, alebo... Bolo by možno dobre sa nad tým zamyslieť, že prečo to rozdeľuje ľudí. Marx hovoril o tej dielbe práce a hovoril, že tá intelektuálna sféra sa odtrhla vlastne od tej materiálnej. Nehovoril, že je zlá, tak ako Stirner, že v podstate nepotrebuje idei alebo ideológiu, ale hovoril, že je to rozdelené, že sú tu v podstate ľudia, ktorí sa v socializme majú asi lepšie, alebo mali, a sú tu ľudia, ktorí trpeli. A dnes sa to nejako preskúpilo možno, alebo teraz sa majú týmto lepšie, teraz tým zlepšie. Ale to sa nedá deliť na manuálnu intelektu. Nie, nie, ale je tam ten rozkol, viete, ako on, triedny boj sa dá ponímať sociologicky, že teda
záujmy zamestnávateľov a zamestnancov nikdy nebudú rovnaké, tak ako, neviem koho, lebo idú proti sebe proste. Ja chcem čo najvyšší plat, on chce mi dať čo najnižší a tak, aby proste z toho fungoval. Ale to je sociologické vnímanie triedného boja. Proste a ja vnímam triedny boj ako niečo, čo nie je dané. Práve niekto sa môže cítiť, kde proletariat, aj keď je ten bankár v podstate, lebo dopláca na to viacej, vidí, že idú mu proste po krku každý deň, že keď je na plný isté veci, tak proste bude mať problém. Čiže ten triedny boj, to delivo medzi ľuďmi ide aj tak, že niekedy človek, ktorý na to dopláca veľmi, je schopný brániť svojho tohto. To bolo vlastne ďalej v dejinách, teda, ale však my nepotrebujeme tento rovnosť rasovú. Veď nie, veď ja sa nemám zle ako otrok. Načo? Potom to neznamená, že by nebojovali, práve tí utlačení, nie že vždy niekoho potrebuje, aj tí utlačení bojovali aj sa sami za seba, ale tu sa vynie také pradivo, ktoré rozdeľuje spoločnosť. A dá sa to vnímať objektívne alebo subjektívne, možno, že to nejako súvisí. A to je potom otázka na tú, teda odpoveď na tú, alebo taká poznámka k tej vašej poznámke, teda k tej vašej otázke alebo poznámke, že prečo sa dávali do vedenia socializmu proste pracujúci ľudia? Že ako jak, však ten človek proste není intelektuálne zdatný na to. No a asi preto, že nechceli tam dať ľudí, ktorí majú moc majetkové záujmy, aby vlastne v rámci toho budovania socializmu, v rámci strany nevytvorili niečo, čo ono sa tam aj tak vytvorilo, aby v podstate sa to nerozbilo. Lenže je potom problém. Ja si tiež myslím, že je dobré niekedy, o to sa napokon sa, to taká poznámka bokom, snažil aj Lenin, keď zistil, že to v podstate nepôjde iné, tak ako si to predstavoval, že tak hravo, tak rozlišiel, že my musíme aj vlastne vzdielať tých ľudí, že gramotnosť a základné veci, lebo oni skákali z feudalizmu rovno do komunizmu, ako to sa nedá, veď toto v Európa zvyšok na to potrebovalo proste stovky rokov a oni zrazu idú za pár desiatok rokov elektrifikovať, proste hladomor, tam bol vojny, tak asi musíme vzdielať ľudí, lebo ako sa dá robiť s takými ľuďmi? To je dobrá poznámka, len hovorím, že možno, že to robili preto tak, že nechceli, aby tam prišli ľudia, ktorí majú iné záujmy. Chceli tam dať ľudí, ktorým bude možno, že zažili tú biedu a bude sa preto. Vychádzajú čisto zo záujmov. To nie sú idealistické veci, takže, ale ja ti chcem dobre. Nie, ja ti neviem, že mi chceš dobre, ty si nezažil toto, čo. Tak tam ide o záujmy, práve. A druhá vec je, že ľudia pracujúci sa boja hájiť svoje záujmy, alebo sa hanbia za to, že ako, ja chcem vyšší plat, a za čo? Veď ja som tu ten, čo rozhoduje. Tak myslím, že aj pracujúci, že ako nebezpečná je každá paušalizácia a generalizácia, ale keď sa rozprávame takto abstraktne, nedá sa tomu asi vyhnúť. Ale ja by som sa dotkla ešte tej témy, že my sme tu nepovedali jedno slovo, ale ono to s tým súvisí a trošku možno okolo toho aj chodíme. Socialistické myšlienky neboli realizované len v bývalom Československu a len vo východnej Európe alebo v bývalých komunistických krajinách. Socialistické myšlienky sa realizovali a niekedy v oveľa možno kvalitnejšom výsledku aj v tej Európe, o ktorej dnes hovoríme, že je kapitalistická. To znamená, chcela by som povedať to, že to je otázka toho, že do akej miery je možné realizovať sociálnu spravodlivosť, ktorá je jednou z hlavných myšlienok socializmu, a teda aj marxizmu ako svojho zdroja, do akej miery je možné realizovať sociálnu spravodlivosť bez demokracie. Preto okrem socializmu, ktorý sa snaží naordinovať a naoktrojovať sociálnu spravodlivosť na základe výplodu mysle skupiny ľudí všetkým a za rovnakých nejakých podmienok bez možnosti diskusie, aj keď samozrejme pri vzniku Československej ľudovej ešte republiky, hej, alebo ľudovo-demokratického Československa v tých začiatkoch, tá myšlienka tej participatívnej demokracie bola veľmi silná, tej priamej demokracie, hej. Lenže keď sa z idei zostali v rukách malej skupiny ľudí, ktorí mali moc, naozaj sa z toho stala ideológia. A demokracia jednoducho išla bokom, v mene ideí. To je ten problém, že do akej miery môžu byť socialistické myšlienky, a myslím, že to dnes rieši do určitej miery aj Európa, Európska únia, Európske spoločenstvo ako celo, do akej miery je možné realizovať rovnosť príležitosti ako súčasť tej veľkej myšlienky rovnosti a sociálnej spravodlivosti, do akej miery je možné toto riešiť bez participatívnej a priamej demokracie, alebo koľko priamej demokracie, kde? To je ten súboj možno medzi, alebo zápas ideový,
možno aj nejaký praktický, politický medzi socialistami, sociálnymi demokratmi a možno aj sociálnymi liberálmi a potom tými konzervatívnymi liberálmi alebo viacpravicovými liberálmi a tak ďalej. Takže to nie je dnes možno, to nie je už otázka toho, myslím, že málo kto z nás, ja si myslím, že nikto z nás, kto tu sme, by nechcel diktatúru, ktorá by obmedzovala jeho možnosť rozhodovať sa, teda jeho podiel na rozhodovaní a teda účasť na moci. Hej, každý z nás chce sa podieľať na rozhodovaní. Ja si myslím, že to je normálne. Hej, sa ospravedlňujem, ak si niekto myslí niečo iné. Myslím, že v tomto by som debatovala veľmi rada. Ale nemyslím, že tu je tá situácia. Ale ide o to, kde všade má mať moc ja a kde má rozhodovať nejaký iný orgán, hej, či už štátny, a teda ešte je rozdiel, že či štátny alebo samospráva. Hej. Kde majú tu moc mať občania, komunita, a kde to má mať okresný úrad, hej? A ja si myslím, že my sme v tej situácii, že ešte aj v tomto ešte stále nemáme jasno, pretože keď nás v médiách presviečajú, že moc prešla, ja neviem, z nejakej miestnej samosprávy na okresný úrad, tak každý má pocit, že sa nič zvláštne nedialo. Neuvedomujeme si, že zo samosprávy niekto premiestnil moc a rozhodovanie na štátnu správu. A to je rozdiel, pretože tu máte volených zástupcov v samospráve, kde máte možnosť ich brať na zodpovednosť a majú zodpovednosť voči vám. A tu máte niekoho, kto je anonymný úradník a on nenesie zodpovednosť, lebo je to jednoducho politická nominácia. Mimochodom, jedna z vecí, pre ktorú Marx varoval, pokiaľ viem, je centralizácia moci. Pre Marxa bol demokratický socializmus vlastne dvakrát to isté povedané, ale aby som to rozlišoval, sme odbočili pozitie od pointy, Marx, ak mal blízko k nejakej demokracii, tak to bola ekonomická demokracia, neparticipatívna. A hovoríme o kapitalizme, ak teraz, a môžeme o niečo minul, ale v podstate jemu išlo o tie rozšíriť teda politickú sféru aj na ekonomickú sféru. Práve preto hovorí o politickej ekonomii. To znamená, nie nechať, akože je to prirodzené a chová sa to samo, alebo tí ľudia, čo tam sú, vedia, čo robia, ale v podstate zasiahnuť do ekonomickej sféry tak, aby bola v prospech všetkých a preto mať napríklad voľnoprávne prostriedky vo verejných rukách, to znamená štátnych, alebo ale štáty ako tiež som pre nástrojovú tlaku, ako, ale ak tu, môžeme to v podstate ako keby pripodobniť, čiže ak pokiaľ ľudia nemajú ekonomickú moc v rukách, tak zase, ako vy môžete chodiť hlasovať, ale ten človek, ktorý má ekonomickú moc, si hlasovanie môže upraviť vo svoj prospech. Uvidíme, ako dopadne hlasovanie Urania Hodna. Je tam referendum, ale on má schopnosť, môže si, ten zákon nebol, nie je daný, že je zákaz. Tam je povedané, že bude referendum. Akým spôsobom on bude ľudí presviečať, že na to bude mať peniaze, že na to má právnikov, že na to má právo na svojej strane, pretože už rovno sa to mohlo dať zakázať, ale nie. Čiže zase už ste veľmi išli do idealistickej sféry, čo je zaujímavé, ale toto nie je marxistické v tom zmysle, že pokiaľ ľudia nemajú výrobné prostriedky alebo nemajú ekonomickú moc, tak zase ja môžem ísť protestovať, nesúhlasiť a tak ďalej, odvolávať, podpisovať petície, ale zase musím ísť do zamestnania. Nepustil by Marx pluralitu vlastníctva výrobných prostriedkov? No, to je ekonomická demokracia, takže sa podielate na, akože... Akože trhové a zároveň socialistické? Nie, napríklad akciovka. Tak družstva, viete, to je socialistická taká jednotka. Rôzne typy vlastníctva, alebo úplne... Áno, on hovorí o viacerých typoch, to nie je také taký ten starý ironický, tá stará ironická poznámka, že hej, že budeme môcť sa ísť k tebe vyspať a budeme mať jednu zubnú krevku a takéto hlúposti. To je, nie, to je viac druhov vlastníctva, hej. Osobné vlastníctvo je úplne zachované. Také, ako, osobné, ale súkromné ako... Ale to nie je tu, prosím? Ale nie, za inštitútu vlastníctva. No, ale nie. Nie, ale to osobné, to je diferenciál a osobné vlastníctvo. Tam sa vždy hovorí o... Ale niektorí áno.
Ale ja som sa stretol aj na to. O zániku vlastníctva výrobných prostriedkov. Tak to áno. Jednoznačne. To vníma tak, že mladí ľudia dneska majú strach. To sú také fantazmy, čo máme, áno. Ja sa tiež všetkého bojím. K tomu komunizmu, že čo to znamená, tam to nie je opísané. Bezstredná spoločnosť, jak ste hovorili, a hnutie. To nie je presne ako možno to rozlišenie ideov, ideológie, veľmi zaujímavé. Môžem ešte? Ja vždy takto zaráža, keď sa rozprávajú o socializme. Pozor, ešte musím povedať, že ja neobhájam socializmus, určite bol zlý a tak ďalej, tam myslím, bol nejaký taký proponent toho socializmu, ale hovorí sa, socializmus, ale pozri sa, ako to podo tam vtedy v minulosti. To tak, no ja neviem, prečo, ako to je nejaká denná nevyhnutnosť, že to musí podo teraz aj takisto. Tak keby som povedal, kapitalizmus teraz, kapitalizmus nutí 9 ročných detí, aby robili 12 hodín denne. Ale čo si plázom, kde to robí? No bolo to 1840, tak to popisuje Engels, ale to už je nejaký iný rok, teraz nie, hádam. Tak ono, samozrejme, že určite proste také niečo, čo bolo sa jednoducho, nemôže opakovať. To je nemožné, to je zhodal nemožné. Zapovedať, nie je to možné ani geopoliticky, to keby sa vyšli, čo to nám išli rozdrabiť, že chceme socializmus, tak jednoducho nejaké také mocenské spolky ako NATO by to nepripustili. To je jednoducho také báčka o to, že nejaká skupina všetkých fanatikov sa tu zmocní moci a teraz zároveň na hudný socializmus, to sa nedá. Aj keby to s tým mocou chceli, keby boli ochotní obetovať stovky životov, tak to proste nejde, lebo sú tu také geopolitické sily, ktoré by to nepripustili. Ja ešte by som sa chcel vrátiť tam, čo ste hovorili, dekomodifikácia, to je jeden z takých spôsobov, ako si to predstavuje veľa teoretikov, že teda obmedziť tú sféru tovarov, že nie všetko môže byť tovar. Proste isté veci ako zdravotníctvo, a už to si čo predstaví. Áno. Ale problém so službami, že vôbec ako službu to stanoví. A ďalší to považujú za práve liberálny koncept, že služba, poskytovanie zdravotníckej starostlivosti má byť službou. Viete, že keď sledujete dejiny kapitalizmu, tak ako som začal hovoriť, a v tom som asi niekde odbehol, ono sa stále viacej komodifikuje. Kultúra, vzdelanie, zdravie, to nie je náhoda, to nie je také, že budeme sa čo kúpiť, ale v podstate to funguje jednoducho. Ja mám peniaze, mám kapitál a dám ho do obehu len vtedy, keď vidím, že mi to sa znásobí. A tam sa mi znásobí, kde viem, že asi to má potenciál, že to ľudia budú kupovať. Ale ľudia, keď nemajú peniaze, tak si to nekúpia a stojíme. To je kríza. Že nevieme do čoho. Proste ten, čo má peniaze, neinvestuje. Ten, čo ich nemá, šetrí alebo nemá vôbec čoho. A zastavilo sa to. To znamená, kapitalizmus potrebuje akumulovať. On potrebuje nájsť ďalšiu sféru, ktorú zase využíva a povie, ľudia budú chcieť počítače. Idem do toho, investujem, nakúpim firmy, nakúpim ľudí. Idem tam cestovať, kde mi to vyrobia lacno a tak. Potom zrazu ľudia majú počítače, stojím, že, alebo ja neviem, domy potrebujú. Čiže na to, aby kapitalizmus fungoval, je tam možná regulácia, ako to bolo, že dobre, tak to obmedzme, dajme ľuďom vyššie platy a bude aj dobrý kapitalizmus, ako kapitalizmus s ľudskou tvárou. Ale potom zase príde niekto, ako sa to stalo v 60-tych, 70-tych rokoch, povie, no ale nie, tu je silné odbory sú a my nevieme akumulovať a chcete, aby to sa rozpadne. Tak zase musí niekto prísť a zatlačiť na tých ľudí a povedať, nie, musíme zase znižovať veci, znižovať náklady, zvyšovať zisky, lebo kapitalizmus zastane. To znamená, vy sa ho viete zbaviť na chvíľu, on sa vráti zase a zase sféry sa stále zväčšujú. Preto je taký tlak napríklad na intelektuálne vlastníctvo. Doteraz bolo úplne normálne, že si ľudia sťahovali filmy, že si CDčka hocičo a takto. Internet slobodný. A teraz píšu s nápadmi, a to nie sú nápady, že neviem, že čo mám robiť, ale jednoducho kapitalizmus potrebuje ísť do ďalšej sféry, ktorú sprivatizuje niekto z firmy, to nie sú jednotlivci, tam vôbec nie je o jednotlivcov. Ide o to, že niekto to musí sprivatizovať, aby sa to predával. To znamená, tá komodifikácia postupuje ďalej. My budeme mať znečistené rieky do tej miery, že ľudia si budú kúpať vodu. Už sme začali kúpať vodu, potom sa od toho ustúpilo. Vzduch napríklad, vzduch, áno, chodia do Číňania, že idú niekde do Provencalska a tam si akože sa nadýchajú vzduchu čerstvého,
že sa robia také výlety. Čiže ono potrebuje ísť do sfér, kde ešte nebol. A už bol, už nielen má výrobnú sféru, má kultúru, má spôsob života, potrebuje ísť do ďalšej sféry, potrebuje privatizovať vodu, preto je zákon ACTA, preto je zjednocovanie trhov, lebo potrebujeme stále akumulovať. To nie je akože sranda, to nie je výmysel, to sú ekonomické vlastne fakty. Každý rok 3% zvýšenie, ak to nie je, sme na tom zle všetci. Ako náhle napríklad príde firma a povie, ja tu ostanem, ale zrušíme environmentálne zákony. To nie je, lebo akože však tu sa nedá dýchať, alebo že nechceme, že ľuďom záleží na životnom prostredí. Mám ísť preč. Čiže priorita je zisk, akumulácia. A to nie preto, že si to niekto práve, proste ten systém takto funguje. On ako náhle investori nevidia možnosť na akumuláciu, prestávajú investovať, prepúšťajú ľudí, odchádzajú preč a všetko je zastavené. A čo sa deje v krízach? Vidíte, čo sa deje v krízach? V tomto hľadiska je zázrak, že Európa tak dlho vydržala, keď vlastne ten ešte zúrivejší kapitalizmus, ani nezúrivejší, no nemám rada také všeobecné vyhlásenia, také silné tvrdenia. Jednoducho, keby aj Európa, teraz možno som naivná, máte právo mi to vytknúť, keby aj Európa, teraz to možno substancializujem, keby aj Európa chcela viac pôsobiť v tej sfére regulácie, zasahovať do toho trhu a teda vytvárať tú rovnosť príležitostí. A teda vytvárať trh, ktorý neprehlbuje nerovnosti už počiatočné na začiatku, hej? A teda vstupuje do toho regulatívne, aby boli a snaží sa vstupovať do trhových vzťahov tak, aby boli rovné podmienky, dodržiavané férové pravidlá a všetko. Prehrá. Tak prehrá vo vzťahu všetkým tým svetovým ekonomickým mocnostiam. Tak, čiže to nie, teraz mi všetky ilúzie padli. Ja som taká optimistka. Ale no, presne, ale veď to nie je také, že to je opis toho, že v čom my sme. To nie, ja nemám odpovede, akože, že a bude všetkým nám dobre. Veď práve o tom celý čas hovorím o materialistickej filozofii, že to nie je, čo my si predstavujeme, ale že my sme v tejto situácii a nie ako z nej von. My si budeme kúpovať vodu možno, budeme si kúpovať veci, ktoré doma sme mali. Dobre, ja budem na vás tlačiť, skúste povedať, čo to ako bol, hej? Ja neviem, prečítajte si Lenina, ja zatiaľ tak nemám. Konečne bol spomenutý Lenin. Stále len o Marxovi. Lenin bol pracujúci človek, však to bol práve. O Marxovi rozprávame. A že prečo potrebujeme stále zvyšovať HDP, keď napríklad takedy za totality alebo za socializmu sme mali napríklad skoro 50% z HDP sa používalo na mzdy, teraz len 39%. Takže išlo to dále, dole. Čiže v podstate sa tu vôbec nehovorí o zamestnaneckom prostredí, čo väčšina ľudí je zamestnaných a nie je podnikateľov. Ja nevidím v tom vôbec nejaký zmysel, že na čo máme zvyšovať HDP. No veď iste. Čo mne to nepomôže, lebo ja nemám vyšší plat. Ja mám stále nižšie a nižšie a musím viacej a viacej pracovať a v podstate nemám na to, aby som si ani kupovala viac a viac výrobkov. Čiže oni keď to nepochopia, tak ani ľudia im nebudú kupovať a potrebujeme mať 100 topánov, alebo ja neviem, 100 oblečených. Niekto áno. To by som ešte chcela, že boli sme predsa najmenej zadlžený európsky štát Československo. Dnes sa z x násobila naša zadlženosť, takže mňa zaujíma, že naozaj otázka, k čomu nám je zvyšovanie HDP. Zvyšuje sa zadlženosť štátu, reálny príjem nestúpa. Ja ti môžem sa opýtať, vieme, na čo nám je zvyšovanie HDP, musí to byť, aby kapitalizmus fungoval. Ja by som sa vám chcel opýtať na váš názor, že si myslíte, že to môže ísť, dajme tomu, do nekonečna, že za chvíľu sa skapitalizuje vzduch, voda, ešte ďalšie odvetvia sa nemyslia, ktoré sa skapitalizujú, a či môže sa tak pokračovať, alebo raz príde ten zlom a potom, dajme tomu, dostanú priestor opäť tie marxistické ideály a musí dôjsť nejakému zlomu, že naozaj už ľudia nebudú ochotní akceptovať kapitalizáciu ďalšie odvetví a dajme tomu to také zotročenie. To nie ste tak ďaleko odspravili, napríklad Murray Rothbard, taký jeden z proponentov toho neoliberalizmu, takého najdivokejšieho, on hovorí o tom, že by sa mali preto zvať aj oceány. Takže tam tieto myšľa, a to bolo už nejakým od 70 rokov, takže tá sú... No, vesmír. Antarktída. Áno. No ale musí dôjsť až k tomu. To sme takí blbí. Ja som preto hovoril, že socializmus je tá alternatíva, všetci ste tu sa tak zhrozili. Ale to naozaj, vtedy tuto ten pán sa pýtal, že či to je v poriadku, že strieľali do ľudí, ktorí chceli uísť cez hranice.
Veď vtedy bola studená vojna. Tú studenú vojnu nevymysleli socialistické štáty, to vymyslel, aspoň som to tak čítal v dejinách 20. storočia od Paula Johnsona, že to vymyslel Churchill, doslova Churchill, politik, že on vymyslel tú studenú vojnu po druhej svetovej vojne. Takže boli tu takéto podmienky. Vrátim sa k tomu, lebo ste sa pýtali, ktorý štát zakazuje cestovať ľuďom vonku. Amerika zakazuje cestovať Američanom na Kubu. No nie len to, ale ja keď chcem tam ísť, tak musím otlačok prstu dať. No veď áno. Len bola taká otázka, to je moja odpoveď. Môj osobný názor, Spojené štáty americké, je tam katastrofa. To je môj osobný názor. A možno sa zamyslím aj nad tým, že prečo bola studená vojna a že kto na tom získal, či nie náhodou Američan. No, pokiaľ viete, že to hej, aby sme to, chcete niečo povedať, to nesie na mikrofón? Lebo nejaké to nie je prvé, ale tak ako, pozdravujem sa na prísť opäť do robotu, znamená, že si čerstvý, živý, nebudem to rána. Áno. Akože, čo sa týka tej rozdelenia Európy, tak to bolo Churchillov nápad, akože, že to, a dokonca, ale to už, to je história, tak toto, pokiaľ, ale nemôžeme, akože, pripísať Marxovi, že on povedal, že otvorím si komunistický manifest a tam je napísané, že a ľudia nech nesmú cestovať a všetkých vás budem dirigovať, ale nikto nemôže mať len vlastný, to je jeho ideu, chytili ľudia, ktorí jednoducho nemali za sebou nejaký intelektuálny potenciál, respektíve neboli vzdelaní, respektíve neviem kto, a urobili z idei ideológie. Ako to vám poukazovali na to, že bola studená vojna, to znamená, viete, ako keď je vojna, to nie je také, že to nie je, že on prišiel niekto, no teda ako sa rozdelia sféry vplyvu a tí ľudia proste sa navzájom obviňovali a to bolo dosť také hlúpe, nie? Že ja mám problémy a teraz obviňujem tých druhých. A to robili obidve strany, sa špehovali. To je vojna, studená vojna nie je, že utočíte a zbrojíte. Teraz ľudia si hovoria, ne? Poviem kacírsky a poviem to, že ale na druhej strane neboli ekonomické krízy a jednoducho ľudia mali nejakého iného nepriateľa a proti stranu kolegia boli takí proakční. To je čisto kasierská myšlienka teraz. Takže, ale je to určite traumatická udalosť, ten bývalý režim. Pre niektorých bude tento traumatická a 20 rokov sa z toho tiež budú minimálne spomenúť. Ale ako hovoril tu Martin, že ako prečo by sme mali povedať, to je otázka. Možno sa my si môžeme vyberať, my nie sme na tom tak zle. To sa vrátim ešte k vám, že ste regulárnu otázku s mikrofónom. Presne o tom je marxizmu, že ako je tam ten rozpor podľa marxistov. Podľa niektorých tam nie je, že bude lepšie. Kríza je taká sprcha, sa to zmije a znova sa vlastne. Lenže vyzerá to tak, že máme miliardu chudobných ľudí a keď oni, a my tiež, akože fakt, my zatiaľ sa len rozprávame, no akože a nemáme alternatívu. Toto nemá byť akože výzva, že hurá, aký to je smer, ale to je akože to je skôr také skeptické hodnotenie situácie, že ako keď nemáte prácu, tak... No ja by som ešte raz tu chcel posunúť do filozofickej roviny možno. Tá otázka ešte jedna, ktorá by mohla zaznieť, je, že či treba nejakým ľuďom nadiktovať tú ideu zhora, čo sa veľmi ľahko zvrhne na ideológiu, to je myslím si to, čo sa stalo v Československej socialistickej či ľudovej republike, alebo či sú schopní možno ísť za nejakou ideou sami, že majú tú slobodu a nejak tá pravda sa hľada, lebo toto je podľa mňa podstata demokracie, sa nie, nikto vám nenadiktuje, tak toto bude, ako sa pokúšal ten bývalý režim, aspoň ja si to myslím. Komunistická strana vyhlasovala, my sme predvoj ľudu a my vám povieme, čo a ako máte robiť. Vy ste síce mali prácu, ale takú, ktorú vám oni vybrali. Nezmysel. Ja som takú prácu mal. Ja som nemal zvažil. Takú. No, dobre, ja neviem, prečo ste vy mali takú. Áno, tak dobre, to je nepodstatné teraz. Teraz tá myšlienka, možno filozofická, by bola ešte raz, teda má
má to byť tak, že nám niekto má právo nadiktovať tej mase ľudí, tej väčšine, tú ideu, za ktorú majú ísť, alebo tu má byť nejaká tá sloboda názorov, čo sa deje asi teraz. A ono je to ťažké, samozrejme, ťažšie je možno pre, ja si trúfne povedať, že pre drvivú väčšinu ľudí je ťažká tá sloboda. Čo teraz s ňou urobiť? Keď sa musím sám o seba akoby starať, ja sám si nájsť nejaký zmysel, nemám ho nadiktovaný. Môžem. Ja len úplne krátko pridám otázku. Dám vám mikrofón. Má zmysel obetovať akéhokoľvek jednotlivca v mene prospechu a dobra celku? Ja neviem, to je pre mňa stále otázka. Vždy sa to dialo. To sa pýtate na kapitalizmus? Ja viem, že sa to vždy dialo a vždy to boli. Na kapitalizmus sa pýtate? Ale jednoducho, akože, prepáčte, tak raz sa potrebujeme niekam dostať, tak teraz budem striktne prvotnú pospolná spoločnosť, keď potrebujeme to mamuta zabiť, tak niekto musí zabaviť. Môžem povedať, ja, malo by sa podľa mňa odmeňovať to, čo je dobré, hej, a spoločnosť by mala naozaj riadiť tak, aby sa ľudia správali dobre. To znamená, keď sa správam dobre, na obraz možno Boží alebo toho ako človek, tak vtedy takéto veci by mali byť odmeňované. Momentálne, neviem, či si to všimáte vy, ale vôbec takto nie je spoločnosť riadenia. Hej. Ja keď sa správam zodpovedne, starám sa o deti, chodím do práce, chcem pracovať, som potrestána možno. Keď sa správam nezodpovedne, tajne optimalizujem, vtedy vlastne mám sa možno lepšie. Hej. Čiže možno týmto spôsobom sa udáva trend spoločnosti, že sledovať aj, aké sú dôsledky z toho, lebo však sme ľudia, môžeme sa aj miliť, môžeme robiť aj zlé rozhodnutia, ale sledovať, čo nám to prinieslo. Zvýšilo nám to kvalitu života, alebo máme viacej nezamestnaných, alebo máme väčšiu konkurenciu, už možno aj v rodine, medzi manželom a ženou, alebo ja neviem. Ne? Akože podporovať to, čo je zodpovedné a dobré. Ďakujem pekne, ja som chcel nejakú krátku poznámku, ja som prišiel neskôr, takže nepočul som kolegu s jeho vstupnou prednáškou, aj keď sme trošku redakovali na tých skorších filozofoch, čiže neviem, či predstavujú nejakú víziu ortodoxného marxizmu, alebo tu predstavujú víziu nejakého lenického marxizmu, alebo predstavujú víziu nejakého moderného západnejšieho marxizmu v štýlu Marcuseho napríklad. Lebo som to nepočul, ale som tak trošku šokovaný z niektorých test, ktoré som tu počul. V zmysle, že Kubánci napríklad, teda pardon, Maďarčania môžu cestovať na Kubu, myslím, že to nie je hlavný problém. Skôr by som videl problém v tom, že Kubánci nemôžu cestovať do Spojených štátov amerických. Aký je v tom rozdiel? No je v tom obrovský rozdiel. Je v tom obrovský rozdiel. No chcem ho počuť. No ja vám o tom veľmi nadpoviem. Je v tom rozdiel asi taký, že na Kube nemáte pomaly čo jesť. Ak nie ste v turistickom centre, kde propaganda vám serviuje čokoľvek, čo môžete mať, ak nie ste v tom turistickom centre, tak máte problém, že na potravinové lístky nemáte čo jesť. Problém socializmu nie je v tom, čo ste spomínali vy. To znamená v tom, že sme mali v ústave socialisticky zakotvené to, že každý má nie právo, každý má povinnosť pracovať. Problém je v tom, že socializmus zlyhal v ekonomických ukazovateľoch. Ale to nie je pravda. Práca, o ktorej hovoríte. Ale to nie je pravda. No, o tom môžeme debatovať. No, nemôžeme. Ja hovorím svoj názor. Problém nie je v tom, že socializmus vám ponúkol prácu, respektíve povinnosť pracovať. Problém bol v tom, že vy ste pracovali, tak povinne si umelo. To nie je pravda. To nie je pravda. No, to si myslíte vy. No, ja som študoval 5 rokov politológiu, ale je pravda, že aj nejakých pár rokov som žil. Ja som v tom socializme žil. No, ja som takisto žil ako vy. Tak nie celkom. Nie celom, mám osmej pionierskej organizácie, aj som sedel za tým prstolom, aj som počul nejaké marxisticko-lenické tézy a tak ďalej. Dokonca som tam filozofii študoval, okrem politológii. Ale to je môj názor iba. O tom sa môžeme baviť. Ale v princípe neviem, či sa tu diskutovalo o téze, ktorú nastavil Francis Fukuyama, ktorej dnes de facto sa debatuje v súvislosti s tézou Samuela Huntingtona, to znamená v súvislosti s konfliktom civilizácie, v súvislosti s Fukuyamovou tézou
liberálna demokracia je koncom nejakého politického vývoja, a či sme na nejakej križovatke a akým spôsobom by sme sa mohli pohnúť ďalej, lebo tie tézy, ktoré som tu počul, to sú veľmi rámcovo položené tézy. Sú veľmi široko, sú na jednej strane sú položené veľmi zodpovedne, na druhej strane ale si vyžadujú rámcovú diskusiu a tá diskusia musí ísť trošku ďalej a musí, tak povediať, trošku problematizovať to. Naozaj, ospravedlňujem sa, lebo som nepočul tú rámcovú prednášku, ale jednoducho zjednodušovať to spôsobom, že v socializme jednoducho každý mal prácu a všetko fungovalo. Otázka znie. To nepovedal nikto. Otázka znie, prečo potom socializmus spadol? Lebo sa neimplementoval podľa toho, čo chcel Marx, ale podľa nejakých hodnot ľudí. Ak dovolíte, tak išla, skúsim odpovedať na tú otázku. Jasné, krátka reakcia. V zásade, ale to myslím, že kolega určite povedal, tá predstava, ktorá bola realizovaná, to nie je Marxová predstava. To je marxizmus, leninizmus. A to inak ten leninizmus je strašne dôležitá téza, pretože tie Leninové spisy v zásade domyslový marxizmus do podoby, o ktorej Marx vôbec neuvažoval. Permanentná revolúcia to nie je Marxový nález, to je Leninový nález. No, sme sa bavili iba o Marxovi. No, čiže v zásade je to... Ale to, čo je vlastne, čo, otázka bola taká? Že prečo padol socializmus, chcete aj odpoveď? Prečo sa bavíme o minulom režime, keď už sme sa k tomu vyjadrili vlastne? No, ako to súvisí Kuba s Marxom, akože, že Martin hovoril, že ako odsudzovať myšlienku, a už teraz bolo, že som nedobáte vlastne... Taková bola moja reakcia na to, že samozrejme existujú zákazy a existuje aj takýto opačný zákaz. Takže to bola len technická poznámka, hej? Úplne nepodstatná. To nebolo obhajovanie ničoho. Bola technická poznámka, že existuje aj tento opačný zákaz. A keďže som žila v Anglicku, žila som na Kube, bola som medzi obyčajnými ľuďmi, viem reagovať aj na to, čo ste hovorili, aj áno, boli na pokraji hladomoru, je to ostrov, ktorý bol závislý od socialistického bloku, padol socialistický blok, tie ľudia sa museli postaviť, pozbierať z ničoho. A tá situácia tam nie je rúžová, ale napriek tomu všetkému je lepšia ako vo väčšine latinskoamerických štátov. A tu nie je môj názor, to je objektívne názor aj Svetovej zdravotníckej federácie, teda, organizácie, majú bezplatné zdravotníctvo, majú bezplatné školstvo napriek tej chudobe, ktorá tam je, majú prídelové listy na prežitie, čiže nie je tam hladomor, aj keď boli na pokraji hladomoru. A ja neobhajujem, ja som len reagovala, že zákazy sú na obi dvoch stranách, to bolo celé. Je ľúto, že zase akože sklzávame k tomuto, lebo ja som chcel poukázať na to, ako teda predstaviť Marxa, ktorý vždy pri ňom debata sklzne o tom, ale nebolo to, nie. Že ako škoda. A druhá vec, že vlastne to funguje ako taká ideologická hranica, alebo neviem, zákaz myslenia, sa to až Denkverbot, to niekde. Že nie, že to už bolo. Ako Martin hovoril, keď ako, jak sa dá argumentovať, nikto predsa nedvíha, alebo teda nepríde s takým argumentom, že povie, že no ale kapitalizmus tam nefunguje a tam nefungoval a takto a tu pri sociálne stále sa v tom vŕtame, ako v tej traume. Je mi ľúto, že traumy, ale traumy budú ďalšie z tohto a zase sa budeme vŕtať v traumách. Môžeme sa vŕtať v traumách, je to také príjemné, je to také lákavé, ale možno, už pre mňa nie. Možno by sme to nemali tak ako veľmi prežívať, pretože od Platóna je už ubehlo mnoho vody a tiež mal za sebou jednu neúspešnú a možno aj viacej, tak do podrobného života poznám, ale minimálne o jednej neúspešnej realizácii svojej utopistickej predstavy ideálneho štátu, vieme, tri dokonca, hej, fajn. A takisto kresťanstvo. Keby sme chceli kresťanstvo zmietnúť s tým všetkým, čo sa pri realizácii myšlienok Ježiša Krista udialo v praxi reálnej, historickej, tak by sme museli odmietnúť
kresťanstvo. Pozor, to je 1500, minimálne 1500 rokov. Ja som sa teraz snažila byť veľmi všeobecná. 40 rokov, okay. To je rozdiel. Teraz premostenie. Ale čo je to rozdiel vlastne, neozumiem. No tak to nepomerne dlhšie vydržalo. No veď my hodnotíme socializmus, čo není predmet pre náčky, ako dobre, jasné, ja, je to trauma, musíme sa k tomu vracať, lebo je to nepríjemné. Ale my to sme sa vracať. Moment. Náboženstvo existovalo oveľa dlhšie, ekonomia de facto 200 rokov, sorry, ako... Ale stále porovnávame vlastne obdobie nejakých 40 alebo 80 rokov s 300, 400, 500 rokmi kapitalizmu, veď ako začiatky kapitalizmu boli, ja neviem, či veď ako... Na druhej strane Robert má pravdu, pretože keby sme, niekto by mohol povedať, že tak potom nehodnotíme fašizmus a nacizmus podľa jeho realizácie, že podľa myšlienok, podľa realizácie myšlienok na rozhodnutia. Ten akokoľvek budete hodnotiť, tak to vyjde ako darebáctvo. Akokoľvek. Fašizmus a nacizmus sa zaujíma tým, že im sa podarilo toto, čo chceli. A komunistom sa nebárs podarilo toto, čo chceli. No ale prečo? Ale viete, že to není paralelné. Oni chceli toto. Oni chceli. Chceli sa im to podarilo, čo chceli. To nebolo, že my sme to nechceli. Fašisti mali naše PR. Ja sa vrátim k tomu, ale sorry, ale naozaj mali. Ja som aj tak chcela povedať niečo iné. Hej, to bol taký drobný úvod, reakcia na to, čo sa tu dialo v tej diskusii chvíľku. Pre mňa je to aj tak veľmi inšpiratívne, takéto stretnutie z toho dôvodu, že veľmi inšpiratívne pre mňa pôsobí experimentalizmus. To znamená také názory na to, čo sa deje v dejinách ľudskej spoločnosti a teda aj tej našej malej, že jednoducho skúšame a tam, kde sa nám niečo nepodarí, nevyjde nám to, máme s tým zlé skúsenosti, tak sa pokúšame o niečo iné, o zmenu. A toto bol tiež taký pokus. A mali by sme, a asi to aj robíme cez túto diskusiu napríklad, minimálne my tu, táto skupina ľudí, snažíme sa reflektovať kriticky to, aj na základe skúsenosti, aj na základe poznatkov a informácií a tak ďalej, čo z toho je použiteľné, čo z toho je dobré a ešte čo nie, čo je absolútny nezmysel napríklad. A ešte okrem toho mám pocit pri tej mojej takej osobnej reflexii toho, čo sa deje, že, prepáčte, ja sa ospravedlňujem za to, ja som rodinná optimistka, takže ja sa vždy snažím z toho nejako pozitívne výsť, vykorčulovať z toho všetkého. Pardon. Sorry. Nevadí. Ja len či stopka? Nemám pokračovať? Vlastne... Tu nejde o to teraz, že rozhodnúť sa medzi socializmom alebo kapitalizmom, lebo pre mňa sú to stále pojmy. Tak ako sa nerozhoduje medzi ľavicou, niečím ľavicovým a pravicovým, pretože politika sa dobrá a s riešeniami prináša riešenia a rozhodnutia, ktoré buď zvyšujú ľudské utrpenie a zvyšujú nespravodlivosť, alebo ich znižujú. A z tohto hľadiska pre mňa ešte z tej diskusie vyvstáva také ponaučenie alebo proste nejaký krok smerom ďalej, že môžeme ešte rozmýšľať o tom, že či aj v teórii, aj v či sú použiteľné tie teórie, ktoré nám presne hovoria, ako by mala vyzerať budúcnosť a spravodlivá spoločnosť a dávajú nám na to presný návod, alebo či byť takí tí reformisti, menej možno revolucionári, a keď aj dnes ani v tom už nie je presný rozdiel, že buď sme revolucionári alebo reformisti, lebo niekde sme revoluční tam, kde sa ostatným zdá, že sme ideme pomaly, a niekde sme zase reformistami tam, kde podľa ostatných ideme revolučne, hej? A tá zmena je veľmi silná. Takže skôr si myslím, že niekde, áno, treba mať jasno v tom, že toto je dobré, vyhodnoťme, čo je dobré a robme tie veci dobre, a niekde zase treba jednoducho možno ísť opatrenie na to tým, že neusilujme sa za každú cenu byť taký namyslený, že vieme, čo je spravodlivé a naordinujme to všetkým, ale skôr odstraňujme nespravodlivosť a nerovnosť tam, kde sme schopní ju identifikovať a presne identifikovať aj, čo ju spôsobuje. Lebo mnohé tie nespravodlivosti aj pri tej praktickej realizácii tých myšlienok boli spôsobené tým, že boli treba úplne nevhodne, nie len nevhodne, úplne nesprávne identifikované faktory toho, čo spôsobuje nespravodlivosť a nerovnosť. No a o tom by sme sa potom mohli baviť v tej teórii, že kde treba z Marx urobil podľa vás chyby. Alebo s čím by ste úplne nesúhlasili u neho. Taká hnusná otázka. Na konci, lebo keď to porovnáte napríklad Marxizmus s náboženstvom, tak nie je tam nejaký veľký rozdiel, len na konci. No je tam rozdiel.
hoci, hej, skúste porovnať. Roky, ale... To znamená, že ich tu učíme. No, ale my sa vyvíjame ľudia, ako máš ako... Každý proste ide ďalej, dobre, aj, kre, aj kresťanstvo, aj iné náboženstva, mohli povedť nejak. V tom spôsobom sú to filozofie, bytia, žitia, zmyšľa, náhľad na svet. OK, všetky ekonomické teórie a všetky filozofické teórie sú v danom čase revolučné. Potom, neskôr sa s nimi poďme baviť. Skúsme teraz sa povedať o tom, že ako Marxovú teóriu použiť ďalej. Toto je myšlienka. Toto je otázka. Skúsme toto teraz povedať. Ako jeho kapitál použiť ďalej v tom kontexte, čo my sme sa ako ľudstvo naučili za celých tých 100 rokov, odkedy on tú myšlienku vyslovil. Môžem sa vás spýtať, vy ste tu predčasom hovorili o tom, že objavíte perpetuum mobile, no, a môžete na tom zbohatnúť. Áno. Ale že teda tak, tá reakcia bola, že aha, no dobre, tak ja to teda nepoviem, už si nepamätám ten dôvod. Mm-hmm. Ale vrátim sa k tomu, že ako by sme využili marxizmus do budúcna, možno skúsiť si zobrať z marxizmu tú myšlienku solidarity. Mm-hmm. Že možno sa dá poskytnúť ten váš nápad v prospech celku. Boli by ste ochotní? Keď za to budú prachy, tak hej. Ale nie, obetovať za prospech ľudstva je fajn. Niekedy sú aj iné hodnoty než prachy. Niekedy je dobré existovať v prospech. Obetovať za prospech ľudstva je fajn. Ale ja nehovorím obetovať, vy sa obetujete mať iný profit. Áno, aj Bill Gates má profit. On sa neobetoval. On sa nestihol obetovať, lebo veľmi rýchlo veľa zarobil. Ja som iba navrhla zobrať si Steve solidarity. Jobs veľmi rýchlo zomrel. Mark Zuckerberg je ešte mladý. A oni vďaka svojim revolučným myšlienkam veľmi rýchlo zarobili veľmi veľa peňazí. A neváhali tie peniaze použiť v prospech ľudstva. A sú peniaze jediný profit? Peniaze nie sú, to neberte peniaze, sú profit, peniaze sú prostriedok. Odkedy Feničania vynašli peniaze, ďakujte mi. To je parafráza. Dobre, to je tvrdý vtip. Odpovedň je taká, že bez peniazov ste nič neposkytujú prospekt celku. Neberte peniaze ako nositeľom hodnoty, berte peniaze ako jednoducho prostriedok na to, aby si dosiahli svoj cieľ. Každý má právo. Vy môžete svoj cieľ definovať, pomôžem 100 000 ľuďom. To je váš cieľ. Ja som nechcela, aby ste niekomu pomáhali, aby ste pomohli sebe. Tým, že pomôžete existovať v spoločnosti nejakým spôsobom, hej, pomôžete sebe. Môj cieľ bude zabezpečiť to, aby 100 000 ľudí dokázalo žiť vlastnými myšlienkami, dokázalo byť sebestačný na základe vlastných myšlienok, ale ja ho musím nejak definovať, koľko to bude, akú hodnotu bude mať tá moja myšlienka. A to je teraz jedno, či to bude v dolároch, v eurách, v kozách, alebo jednoducho v aký iný hodnotový. Toto už je vec miery. Ja som sa raz v metroch to mám merať. Ja som teraz spýtala ľudí, že aký je podľa nich rozdiel medzi ľavicou a pravicou. Bude tam teda nejaký žobrak na ulici a oni budú mať kopec peňazí. Je im príjemné vychovávať svoje deti v spoločnosti, kde sú na ulici žobráci? Asi nie. Asi tie deti odídu. To nejaké vzadu to budú mať, ale jednoducho to tak budú robiť. No. Ja sa iba pýtam, stále na to isté, existuje aj hodnota solidarity, alebo neexistuje? To je správna myšlienka, ale ja vám, teda otázka, ja vám neodpoviem na to. Neviem. Ešte sme mali, kde sa páči duša, dáme príde, ja domáme asi 10 minút. Jasné, ja tak len opäť takto obrám slovo.
nie som celkom si istý, že tá myšlienka solidarity je marxistická myšlienka alebo marxistická. Dokonca si myslím, že to vôbec nie je marxistická myšlienka. Ja nie som teoretik. No, tá myšlienka solidarity je myšlienka, ktorá vyplýva skôr z takých modernejších úvah o marxizme, ktoré ale zásadne nie sú problém. Skôr si myslím, že to, na čom ten tradičný marxizmus rozkotal, je myšlienka homostárstva, ktorá sa nedokázala uskutočniť. Jednoducho, Marxovo myšlienko bolo geniálne. Marx vymyslel úplne geniálny systém. Problém Marxovho systému bol, že nikdy nefungoval. To bol problém Marxovho systému bez toho, aby sme uvažovali o tom, že teda tie teoretické úvahy tu boli vždy. Marx vymyslel nejaký systém, ktorý sa de facto, s tým môžeme sa opresnotočniť, v praxi nikdy neuskutočnil, ale otázka znie prečo. Lebo sme ľudia. Presne ako hovoríte, ale to, že sme ľudia, znamená, že systém, ktorý vymyslel Marx, prakticky nikdy nefungoval. On fungoval teoreticky úplne geniálne, prakticky ale nefungoval. Inak to bol dôvod, pre ktorý Lenin vymyslel myšlienku permanentnej revolúcie. Lenže tá myšlienka permanentnej revolúcie, no, dobre, tak dohodneme sa na tom, že to bol Trotsky. Myslím, že Trotskyho utlkli v Južnej Amerike, nie? Keď si ľudia pamätám. No, čiže rozprávať o tom, že čo vymyslel Trotsky, ktorý bol perzekvovaný v samotnom sovietskom zväze a ktorý skončil smrťou na základe toho, že tam mysleli sovieti agentov a tak ďalej, to je komplikovaná záležitosť. V konečnom dôsledku existuje kniha o Jean Grey, neviem, či ste ju čítali, volá sa myšlienka nesmrtelnosti alebo továren na nesmrtelnosť, tak nejako sa to volá. A tam tá jedna z najzásadnejších častí, inak je to anglický teoretik, filozof a politolog, ktorý, tá kniha má nejaké 2 roky, a tá najzásadnejšia časť tej knihy je venovaná práve sovietskému experimentu. Teda tomu, čo sovieti vymysleli v súvislosti s marxizmom a s leninizmom a všetkými ďalšími vecami. Ale by som sa vrátil späť k tomu meritu. Problém je, že ten Marxov teoretický systém je geniálny. Ja keď ho predstavujem na prednáškach, tak väčšina poslucháčov úplne ohká. To je úplne geniálny systém. To je úplne super. Problém je, že ten systém v praxi nikdy nefungoval. No a prečo? Prečo? Už to musím opäť, ako dobre, ale už stačilo raz, takže ja k tomu musím... Ktorý systém fungoval? No tak žiaden systém nefungoval, nielen ten Marxov. Kapitalizmus funguje tak, ako má fungovať, alebo fungoval niekedy? Neviem, čo myslíte pod pojmom kapitalizmus má fungovať, pretože pokiaľ ako... Alebo nejaká filozofia, viete nejakú filozofiu, ktorá funguje? Ale nie je toto vec vývoja, že? To je skôr vec evolúcie. Ten evolučný variant kapitalizmu myslím, že žije. Ja stále počúvam o tom, že nefunguje, Marxismus nefunguje, ale že čo funguje vlastne? Ako voľný trh funguje, alebo... No a vám sa vidí, že voľný trh nefunguje? No samozrejme. A kde funguje? Ani len na Košickom trhu nefunguje. Už ste tam boli niekedy. No. Ten systém, ktorý teraz žijeme, ten podľa vás nefunguje. A podľa vás funguje. Vy si robíte srandu. Už máme málo času, ja nechcem ten čas sa nechal, ale už sme tu dosť toho fakt. A už sa zdráži, už som toľko toho rozprával. Že som vás nepočul, len Začal som s tým, v podstate hlavná myšlenka bola, že Marx stavia tie idealistické predstavy do kritiky nejakého materialistického svetla. Teda to, čo my si myslíme o veciach, je síce pekné, ale jemu išlo o kritiku ideológie. To znamená, on takisto, ak by sme to aplikovali, by bol kritický na minulý režim. Pretože áno, by videl, no ale pozor, a čo intelektuáli a tak a ďalej. Ale ako, na čo to porovnávať, tak a myslíte, že lepšie je to dnes, alebo je to ťažko, to sú také otázky ako mám radšej červenú alebo zelenú, alebo môj dedo trpel, tvoja babka trpela, teraz aj neviem to, ako, o čom sa tu vlastne bavíme, o rodokmeňoch alebo o utrpení, ako, tak ja neviem, tak sa porozprávam, ale toto nie je na filozofiu, ako podľa mňa. No môžem jednu, môžem, Peťo, keď dovolíš, už by som chcel odpovedať, lebo už vy ste sa pýtali... Aj vy ste sa pýtali, že prečo ten socializmus padol, hej, že padol. No podľa mňa je úplný zázrak, že vydržal tak dlho. Pretože
To je pravda. Pretože neexistoval žiaden socialistický človek, veď ten systém prvýkrát bol úplne iný ako všetky doterajšie spoločenské systémy, ktoré všetky boli založené vlastne na strachu o existenciu. Hlavne kapitalizmus ten strach vlastne umocňuje. No a už len kapitalizmus existoval nejakých 300 či 400 rokov, tam Peťo hovoril, ja to presne neviem. Čiže ten socializmus s celkom inými myšlienkami bol nastolený a pre všetci ľudia, ktorí do ňoho prišli, boli kapitalisticky zmýšľajúci. A napriek tomu v Sovietskom sveze 70 rokov a u nás 40 rokov ten socializmus vydržal. Prepáčte, mám drobnú poznámku, kým to nezabudnem. Máte... To je na zamyslenie, že... Áno, a teraz ma ešte niečo napadlo. Neberte to, prosím vás, ako napadnutie toho, čo ste povedali. Ja o tom veľmi silne premýšľam a to, čo ma k tomu napadlo, je, že niekedy sa solidárnejšie správajú ľudia, ktorí sú vo Švédsku, alebo kde sú veľmi silné sociálne systémy, ale je tam aj individuálna sloboda zabezpečená. Problém je, že ja som tiež bola pionierka. Problém je, že tá realizácia, a teraz to je zase na tú praktickú realizáciu, tá realizácia tam, kde boli diktatúry, kde nebolo možné, ja viem, aj mne môj otec hovorí, ale veď ja som si mohol povedať, ale počkajte, prepáčte, len dokončím. Mohol si si povedať, ocino, ale keď som si ja povedala, lebo som si zabudla papier na jednej z väzackých konferencií a som začala rozprávať z hlavy, tak ma potom okresný tajomník strany chytil takto za ruku pri chlebičku a povedal mi, súdružka, ale vy neviete, ako to ten Gorbačov myslí, lebo som si prečítala tú jeho knihu. No Gorbačov to myslel zle. A ako to Lenin myslí. Takže, a potom už som len vedela, to som sa ani nedozvedela, neprišli za nami domov, že nejaký sledujú ma, hej. Lebo ja som si vždy myslela, že VB to sú všetci. Hej. A že štátna bezpečnosť ale to je to, že ten systém, tá diktatúra viedla aj k tomu, že ľudí navádzala na také tie, oslovovala niekedy také tie najnižšie pudy, nie u každého, u niekoho celospoločensky môžeme povedať, že sme solidárnejší, ako sme boli možno v 19. storočí, ale na druhej strane u niektorých skupín zase vyvolala také tie, že poďme niekoho udať, hej. V každom režime aj v demokracii sa veľmi ľahko uplatňujú ľudia, ktorí sú karieristi možno, ale takí tí karieristi nie teraz, že cieľavedomí ľudia, ale takí ako padúk, teraz ma nič lepšie nenapadne. Sú ľudia, ktorí v jednom režime boli v Hlinkovej garde a v druhom režime boli, ja neviem, tam a tam. A niekto, tiež môj detko alebo môj svokor hovorí, že bol medzi partizánmi a nikdy nedostal to, tu, neviem čo to je. Medaľ, hej. A jeden, ktorý ani nebol, tak ju dostal, hej, a ešte udal partizánov. No jednoducho, o tom to je, že diktatúra je zase diktatúra. To diktatúra, by sme mali tak v tom jasno. Ale diktatúra. Veď ja považujem to, v čom teraz žijeme, za diktatúru. To je diktatúra peňazí. Volá sa to sloboda a demokracia západného typu. A to je v skutočnosti diktatúra peňazí. Veď tu každý je absolútne závislý na peniazoch. Môžem kľudne rozprávať, čo len chcem, dovtedy, kým niekomu nestúpim na kurie oko. Máte pravdu. V tom momente, ako v robote, keď sa ozviete, poviete niečo nevhodné, tak vás vyhodia. Pre nadbytočnosť. Ani nepovedia, že preto, lebo ste si otvorili ústa, že ste trafili klinec po hlavičke. A to je, tomu hovoríme demokracia. A tam to voláme diktatúra. A to je len ideál. Demokracia je nedokonalá realizácia marxistických ideí. Na to reagujem. Ja si len bohužiaľ zastavím, lebo som dostal príkaz z vyšších miest. Takže by som to oficiálne odlučila. Pre mňa vždy je veľká radosť vlastne pozorovať, keď sa mi darí ten rozum. A ide o to v podstate, aby sa tie otázky nejak otvorili, lebo my toto nedoriešime samozrejme. Ide o to prinútiť každého, aby odišiel s plnou hlavou otázok v podstate a uvidíte sami, že keď pojedete vonku, budete medzi sebou ešte diskutovať a o to tu ide proste. Je jasné, že za tie 3 hodiny nedáme nejaké veľké teórie a odpovede. Takže týmto by som aj poďakoval kolegovi Petrovi Kráčovi za výbornú tému, ešte tak technicky oznamu. Teraz prídu prázdniny, takže aj filozom bude mať prázdniny júl, august a ďalší filozom by mal byť na tému filozofie mysle a vedomia, tiež možno veľmi zaujímavý. V septembri, ešte presne na tom samozrejme nie je známy, ale určite bude a veľmi sa teším na ďalšie pokračovanie. Takže ďakujem všetkým, ktorí prišli a myslím, že by to mohlo byť pre vás nejakým obohatením. Ďakujem.
Vypínam. Asi áno. Najprv toto vlastne.